Štvrtá kniha Mojžišova, ktorá sa tiež nazýva Numery. Prvá kapitola. Sčítanie súcich do vojny. A hospodin hovoril Mojžišovi na púšti si najvstáne zhromaždenia prvého dňa druhého mesiaca, druhého roku po ich výdení z egyptskej zeme a riekol. Spočítajte sumu celej obce synov Izraelových podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov, podľa počtu mien každého, kto je mužského pohlavia, podľa ich hlav. Vo veku od 20 rokov a vyše, každého, ktorý je súci ísť do vojska v Izraelovi. Spočítajte ich podľa ich vojsk, ty a Áron. Hlavy domov otcov budú s vami po jednom mužovi z každého pokolenia, každý ten, ktorý je hlavou domu svojich otcov. A toto sú mená mužov, ktorí budú stáť s vami. Zrúbena, Elicúr, syn Šedeurov. Zo Simeona, Šelumiel, syn Cúrišadajov. Šadajov. Z Júdu, Nachšon, čiže Názon, syn Aminadábov. Z Izachára, Netanel, syn Kuárov zo Zabulona Eliab, syn Chelonov. Zo synov Jozefových, Elishama, Elišáma, syn Amihúdov, z Manassésa Gamaliel, syn Pedachcúrov. Z Benjamína Abidan, syn Gideonio, z Dána Achiezer, syn Amišadajov. Z Asera Pagiel, syn Ochránov, z Eliasaf, Sin Deuelov, z Naftaliho Achíra, syn Enánov. To sú povolaní z obce, kniežatá pokolení svojich otcov. Hlavy tisícov z Izraela to boli. Vtedy pojal Mojžiš a Áron týchto mužov, ktorí boli označení menami a zhromaždili celú obec prvého dňa druhého mesiaca a priznávali sa rodom ku svojim čeladiam podľa domu svojich otcov počtom mien vo veku od 20 rokov a vyše podľa svojich hlav. Ako prikázal hospodin Mojžišovi, tak ich spočítal na púšti Sinaj. Rúben A bolo synov Rúbena prvorodeného Izraelovho, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov, v počte mien podľa ich hlav všetkých, ktorí boli mužského pohlavia vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Rúbenovho 46 500. Simeon Synov Simeonových, ich rodov, podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov, jeho počítaných v počte mien podľa ich hlav, všetkých, ktorí boli mužského pohlavia vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Simeonovho bolo 59 300. Gád Synov Gádových, ich rodov, podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien, vo veku od 20 rokov a vyše všetkých, súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Gádovho bolo 45 650. Júda. Synov Júdových, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov, v počte mien vo veku od 20 rokov a vyše, všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Júdov ho bolo 74 600 synov Izachárových, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia ho bolo 54 400. Zabulon Synov Zabulonových, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien, vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Zablónovho, bolo 57 400. Jozef Efraim Synov Jozefových a síce synov Efraimových ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien vo veku od 20 rokov a vyše, všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Efraimovho bolo 40 500. Jozef Manases Synov Manasesových, ich rodov, podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov, v počte mien vo veku od 20 rokov a vyše, všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Manasesovho bolo 32 200. Benjamín. Synov Benjamínových, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Benjamínovho, bolo 35 400. Dán synov dánových, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien, vo veku od 20 rokov a vyše, všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia dánovho, bolo 62 700. Aser Synov Aserových, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien, vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Aserovho bolo 41 500. Naftali Synovia Naftaliho, ich rodov podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov v počte mien vo veku od 20 rokov a vyše všetkých súcich ísť do vojska, ich počítaných z pokolenia Naftaliho bolo 53 000 400. To sú spočítaní, ktorých počítal Mojžiš a Áron a kniežatá Izraelove 12 mužov. Vše jeden muž za dom svojich otcov boli. A bolo všetkých počítaných zo so synov Izraelových podľa domu ich otcov vo veku od 20 rokov a vyše, všetkých súcich ísť do vojska v Izraelovi, teda bolo všetkých počítaných, 603 550. Leviti a ich úloha. Ale leviti podľa pokolenia svojich otcov neboli počítaní medzi nimi. A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol: Len pokolenia Levyho nebudeš počítať, ani ich sumy nespočítaš medzi synmi Izraelovými. Ale ty ustanov levitou nad príbytkom svedectva nad všetkým jeho náradím a nad všetkým, čo patrí k nemu. Oni budú nosiť príbytok i všetko jeho náradie a oni mu budú sveto slúžiť a budú táboriť okolo príbytku. A keď sa bude mať rušať príbytok, postrhajú a zložia ho leviti a keď zase bude mať príbytok táboriť, postavia ho leviti. A cudzí, kto by sa priblížil, zomrie a synovia Izraelovi budú táboriť každý vo svojom tábore a každý pri svojom prápore podľa svojich zástupov. A teda leviti budú táboriť vôkol príbytku svedectva, aby nevznikol hnev na obec synov Izraelových, a leviti budú strážiť stráž príbytku svedectva. A synovia Izraelovi učinili všetko tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi, tak učinili. Druhá kapitola Zošikovanie pod štyri prápory A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol Synovia Izraelovi budú táboriť každý pri svojom prápore pod odznakmi domu svojich otcov o podiaľ v okol stánu zhromaždenia budú táboriť. Prápor judov a tí, ktorí budú táboriť na predku, na východ slnka, to bude prápor tábora Júdovho podľa svojich zástupov. A kniežaťom synov Júdových bude Nachšon, syn Aminadábov. A jeho vojska a ich počítaných je 74 600. A tí, ktorí budú táboriť vedľa neho, sú pokolenie Izachárovo a knieža synov Izachárových Netanel, syn Kuárov. A jeho vojska a jeho počítaných je 54 400. Pokolenie Zablonovo a knieža synov Zablonových Eliáb, syn Chelonov. A jeho vojska a jeho počítaných je 57 400. Všetkých počítaných tábora Júdovho je 186 400 podľa ich zástupov. Tí sa budú rušať prví. Prápor Rúbenov Prápor tábora Rúbenovho bude na juh podľa ich zástupov a kniežaťom synov Rúbenových bude Elicúr, syn Šedeurov. A jeho vojska a jeho počítaných je 46 500. A tí, ktorí budú táboriť vedľa neho sú pokolenie Simeonovo a knieža synov Simeonových, Šelumiel, syn Cúriša Dajov. A jeho vojska a ich počítaných je 59 300. Pokolenie Gádovo a knieža synov Gádových, Eliasav, syn Revelov. A jeho vojska a ich počítaných je 45 650. Všetkých počítaných tábora Rúbenovho je 151 450 podľa ich zástupov. Tí sa budú rušať druhí. Stán zhromaždenia Potom sa bude rušať stán zhromaždenia tábor Levitov v prostriedku táborov. Ako budú táboriť, tak sa budú i rušať. Každý na svojom mieste podľa svojich práporov prápor Efrajmov. Prápor tábora Efrajmovho podľa ich zástupov k moru na západ a kniežaťom synov Efrajmových bude Elišáma, syn Amihúdov. A jeho vojska a ich počítaných je 40 500. A vedľa neho bude pokolenie Manasésovo a knieža synov Manasésových Gamaliel, syn Pedachcúrov a jeho vojska a ich počítaných je 32 200. Pokolenie Benjamínovo a knieža synov Benjamínových a Bidán, syn Gideonyho. A jeho vojska a ich počítaných je 35 400. Všetkých počítaných tábora Efraimovho je 108 tisíc a 100 podľa ich zástupov. A tí sa budú rušať tretí. Prápor Dánov Prápor tábora Dánovho bude na sever podľa ich zástupov a kniežaťom synov Dánových bude Echiezer, syn Amišadajov. A jeho vojska a ich počítaných je 62 700. A tí, ktorí budú táboriť vedľa neho, sú pokolenie Aserovo a knieža synov Aserových, Pagiel, syn Ochránov a jeho vojska a ich počítaných je 41 500. Pokolenie Naftaliho a knieža synov Naftaliho Achíra, syn Enánov. A jeho vojska a ich počítaných je 53 400. Všetkých počítaných tábora Dánovho je 157 600. Tí sa budú rušať poslední podľa svojich práporov. Doslov to sú počítaní zo so synov Izraelových podľa domu svojich otcov, všetkých počítaných z táborov podľa ich zástupov, bolo 603 550. A leviti neboli počítaní medzi synmi Izraelovými tak, ako prikázal hospodín Mojžišovi. A synovia Izraelovi učinili všetko tak, ako to prikázal Hospodin Mojžišovi. Tak táborili podľa svojich práporov, a tak sa rušali každý podľa svojich čeľadí i s domom svojich otcov. Tretia kapitola Rody Áronove Toto sú rody Áronove a Mojžišové v deň, v ktorý hovoril Hospodin s Mojžišom na vrchu Sinaj. A toto sú mená synov Áronových, prvorodený Nádab a Abíhu, Eleazár a Itamár. Toto sú teda mená synov Áronových, pomazaných kniazov, ktorým naplnili ich ruku, aby konali kniazskú službu. A Nádab a Abihu zomreli pred hospodinom, keď obetovali cudzí oheň pred hospodinom na púšti Sinaj. A nemali synov, preto konali kniazskú službu Eleazár a Itamár pred tvárou Árona svojho otca stráž levitov. Leviti daní Áronovi. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, priveď pokolenie Lévyho a postav ho pred Árona, kniaza, aby mu posluhovali. A budú strážiť jeho stráž a stráž celej obce pred stánom zhromaždenia, aby konali službu príbytku a budú strážiť všetko náradie stánu zhromaždenia a stráž synov Izraelových, aby konali službu príbytku. A oddáš Levitov Áronovi a jeho synom, jemu sú celé daní od synov Izraelových. A ustanovíš Árona a jeho synov k službe v stáne a budú ostríhať svoje kňastvo, A cudzí, kto by sa priblížil, zomrie. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hľa, ja som si vzal Levitov spomedzi synov Izraelových na miesto všetkých prvorodených, otvárajúcich život zo so synov Izraelových, a teda Levití sú moji, pretože je mojím všetko prvorodené. Toho dňa, keď som byl všetko prvorodené v egyptskej zemi, posvetil som si všetko prvorodené v Izraelovi od človeka až do hoveda. Mojimi budú. Ja som hospodin. Sčítanie Levitov. A hospodin hovoril Mojžišovi na púšti synaj a riekol: Spočítaj synov Levyho podľa domu ich otcov, podľa ich čeladí. Všetkých mužského pohlavia vo veku od jedného mesiaca a vyše ich spočítaš. Vtedy ich spočítal Mojžiš na rozkaz hospodinov, tak ako mu bolo rozkázané. A toto boli synovia Lévyho po svojich menách. Geršon, Kehát a Merári. A toto sú mená synov Geršonových podľa svojich čeladí Libni a Šimej. A synovia Kehátovi podľa svojich čeladí Amram a Izhár, Hebron a Uziel. A synovia Meráriho podľa svojich čeladí Machli a Múši. To sú čelade Lévyho podľa domu svojich otcov. Geršonova čeľaď a jej úloha Geršonove čelade boli čeľaď Libnyho a Čelaď Šimejho. To sú čelade Geršonovcov. Ich spočítaných v počte všetkých mužského pohlavia vo veku od jedného mesiaca a vyše, teda ich spočítaných bolo 7500. Čelade Geršanovcov táborili za príbytkom na strane k moru. A kniežaťom domu otca Geršanovcov bol Eliasav, syn laelov. A to, čo mali strážiť synovia Geršanovi v stáne zhromaždenia, bol príbytok a stán, jeho pokrov a záclona dverí stánu zhromaždenia. A koberce dvora a záclona dverí dvora ktorý je pri príbytku a pri oltári dokola a jeho povrazi na všelijakú jeho potrebu. Kehátova čeľaď a jej úloha Kehátové čeľade boli čeľaď Amrámovcov, čeľaď Izhárovcov, čeľať Hebronovcov a čeľaď Uzielovcov. To sú čeľade Kehátovcov. V počte všetkých mužského pohľavia vo veku od jedného mesiaca a vyše ich bolo 8600, ktorí strážili stráž svetine. Čeliade synov Kehátových táborili po strane príbytku na juh a kniežaťom domu otca Čeliadí Kehátovcov bol Elica Fán, syn Uzielov. A to, čo im bolo zverené strážiť, bola truhla, stôl, svietník, oltáre a nádoby svetine, ktorými konali svetú službu a záclona a všetka jej služba, služba svetine. A kniežaťom kniežat Levitov bol Eleazár, syn Árona, kniaza, ustanovený nad tými, ktorí strážili stráž svetine. Merári ho čelať a jej úloha Merári ho čelade boli čeľaď Machliho a čeľaď Múšiho, to sú čeľade Meráriho. Ich spočítaných v počte všetkých mužského pohlavia vo veku od jedného mesiaca a vyše bolo 6200. A kniežaťom domu otca čeľadí Meráriho bol Cúriel, syn Abichajlov, po strane príbytku táborili na sever. Úlohou synov Meráriho bolo strážiť dosky príbytku, jeho zásuvky, jeho stĺpy, jeho podstavce a všetko jeho nárade a všetku jeho službu i stĺpy dvora dokola, a ich podstavce, ich kolíky, aj ich povrazy. A tí, ktorí táborili pred príbytkom, napredku pred stánom zhromaždenia na východ, boli Mojžiš a Áron, a jeho synovia, ktorí strážili stráž svetine, za stráž synov Izraelových. A vraj cudzí, kto by sa priblížil, zomrie. Všetkých spočítaných z levitov, ktorých spočítal Mojžiš a Áron na rozkaz hospodinov podľa ich čeladí, teda všetkých mužského pohlavia vo veku od jedného mesiaca a vyše, bolo 22 tisíc prvorodený od jedného mesiaca a vyše. A hospodin riekol Mojžišovi, spočítaj všetkých prvorodených mužského pohlavia zo so synov Izraelových vo veku od jedného mesiaca a vyše a spočítaj počet ich mien. A vezmeš levitov mne, ja som hospodin na miesto všetkých prvorodených zo so synov Izraelových i dobytok levitov vezmeš na miesto všetkého prvorodeného z dobytka synov Izraelových. Vtedy spočítal Mojžiš tak, ako mu prikázal hospodin, všetkých prvorodených medzi synmi Izraelovými. A bolo všetkých prvorodených mužského pohlavia v počte mien vo veku od jedného mesiaca a vyše, ich spočítaných 22 273. Leviti za prvorodených. Šekel svetine. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Vezmi Levitov na miesto všetkých prvorodených medzi synmi Izraelovými i dobytok Levitov na miesto ich dobytka a Leviti budú moji. Ja som hospodin. A čo do tých 273 vykúpených zostávajúcich nad Levitov z prvorodených zo so synov Izraelových, vezmeš po 5 šeklov od hlavy, v šekle to vezmeš. Taký šekel je 20 ker. A dáš peniaze Áronovi a jeho synom, výkupné to vykúpených, ktorí zostávajú medzi nimi nad ich počet. Vtedy vzal Mojžiš peniaze výkupu od tých, ktorí zostávali nad počet vykúpených levitmi od prvorodených zo so synov Izraelových vzal tie peniaze 1365 šeklov v šekle svetine. A teda dal Mojžiš peniaze výkupu Áronovi a jeho synom na rozkaz hospodinov tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. Štvrtá kapitola Povinnosti Levitov Povinnosť Keátovcov Čas služby a hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol, Spočítaj počet synov Kehátových spomedzi synov Lévyho podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov. Vo veku od 30 rokov a vyše až do veku 50 rokov všetkých súcich ísť do vojska, aby konali prácu v stáne zhromaždenia. Toto bude služba synov Kehátových v stáne zhromaždenia v Svetyni Svetých. A keď sa bude rušať tábor, príde Áron a jeho synovia a s ním oponu zastrenia a prikryjú ňou truhlu svedectva. A dajú na to prikryvadlo z jazvečej kože a na to navrh prestrú rúcho zo samého hyacintovo modrého postavu a vo vleču sochory. A na stôl tváre hospodinovej prestrú rúcho z hyacintovo modrého postavu a dajú naň misy, lyžice, konvice, a čaše nalievanie liatej obeti a ustavičný chlieb bude na ňom. Prestrú na to rúcho z červca, dvakrát farbeného, a prikryjú to pokrývkou z jazvečej kože a vovlečú jeho sochory. A vezmú rúcho z modrého postavu a pokryjú svietnik svetla jeho lampy, jeho štipce, načistenie a jeho dusítka i všetky nádoby na jeho olej, ktorými mu slúžia. A zavinú ho i všetky jeho nádoby do pokrývky z jazvečej kože a dajú na nosidlo. A na zlatý oltár prestrú rúcho z hiacintovo modrého postavu a pokryjú ho pokrývkou z jazvečej kože a vleču jeho sochory. A tak vezmú všetky nádoby potrebné k svetoslužbe ktorými slúžia v svetini a dajú ich do rúcha z jacintovo modrého postavu a pokryjú ich pokrývkou z jazvečej kože a dajú na nosidlo. Potom vyprázdnia oltár z popola a prestrú naň rúcho z purpuru a pokladú naň všetky jeho nádoby a náčinia, ktorými slúžia na ňom, nádoby na uhlie, vidlice, lopatky, čaše, všetky nádoby a náčinia oltára, a prestrú naň pokrývadlo z jazvečej kože a vovlečú jeho sochory. A keď to vykoná Áron so svojimi synmi, keď totiž pokrie svetiňu a všetko náradie svetine, keď by sa mal rušať tábor, vtedy prídu synovia Keátovi, aby to niesli. Ale nech sa nedotknú svetine, aby nezomreli. To je breme synov Keátových v stáne zhromaždenia a úlohou Eleazára, syna Árona, kniaza, bude olej na svetlo a kadivo zvoňavých vecí a obilný dar ustavičný a olej na pomazávanie. Jeho úlohou bude starať sa o celý príbytok a o všetko, čo je v ňom, vo svetini a medzi jeho náradím. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol – Hľadte, aby ste nevyhubili pokolenia čeladí keátovcov spomedzi levitov. Toto im učinte, aby žili a nepomreli. Keď sa budú blížiť svetyni svetých, Áron a jeho synovia prídu a postavia ich každého k jeho službe a k jeho bremenu. Ale tam tí nech neprídu ani na okamih zo všetečnosti vidieť svetiňu, aby nezomreli. Povinnosť Geršanovcov A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, spočítaj i počet synov Geršanových podľa domu ich otcov, podľa ich čeladí. Vo veku od 30 rokov a vyše až do veku 50 rokov ich spočítaš. Všetkých súcich ísť do vojska, aby konali službu v stáne zhromaždenia. Toto bude služba čeladí Geršanovcov slúžiť a nosiť. A budú nosiť pokrovce príbytku a stán zhromaždenia, jeho pokrov a pokrov z jazvečích koží, ktorý je na ňom povrchu, a záclonu dverí stánu zhromaždenia a koberce dvora a záclonu dverí brány dvora, ktorý je pri príbytku a pri oltári dokola, a ich povrazy a všetko náradie ich služby a všetko, čo je spravené pre ne a budú slúžiť. Na povel Árona a jeho synov bude sa diať všetka služba synov Geršanovcov, čo do všetkých ich bremien a čo do všetkej ich služby. A uložíte na nich stráž, aby strážili všetky svoje bremená. To bude služba čeľadí synov Geršanovcov v stáne zhromaždenia. A ich stráž bude v ruke itamára, syna Árona, kniaza. Povinnosť meráriovcov. Čo do synov meráriho spočítaš ich podľa čeladí, podľa domu ich otcov. Vo veku od 30 rokov a vyše, až do veku 50 rokov ich spočítaš všetkých súcich ísť do vojska, aby konali službu v stáne zhromaždenia. Toto budú strážiť a nosiť, čo do všetkej svojej služby vstáne zhromaždenia. Dosky príbytku, jeho zásuvky, jeho stĺpy a jeho podstavce. A stĺpy dvora dokola, ich podstavce, ich kolíky, ich povrazí so všetkým, ich náradím a to, čo do všetkej svojej služby. A podľa mena vypočítate náradie, ktoré majú strážiť a nosiť to bude služba čeladí synov Merário, čo do všetkej ich služby vstáne zhromaždenia pod správou Itamára, syna Árona, kniaza. Sčítanie kehátovcov potom spočítal Mojžiš a Áron, kniežatá obce synov Kehátovcov podľa ich čeladí a podľa domu ich otcov vo veku od 30 rokov a vyše až do veku 50 rokov všetkých súcich ísť do vojska, určených pre službu v stáne zhromaždenia. A bolo ich napočítaných podľa ich čeladí 2750. To sú spočítaní z čeladí Keátovcov, všetko takí, ktorí slúžili v stáne zhromaždenia, ktorých spočítal Mojžiš a Áron na rozkaz hospodinou skrze Mojžiša. Sčítanie Geršanovcov A spočítaných zo so synov Geršanových podľa ich čeladí a podľa domu ich otcov vo veku 30 rokov a vyše až do veku 50 rokov všetkých súcich ísť do vojska, určených pre službu v stáne zhromaždenia, a teda bolo ich spočítaných podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov 2630. To sú spočítaní z čeladí synov Geršonových, všetko takí, ktorí slúžili v stáne zhromaždenia, ktorých spočítal Mojžiš a Áron na rozkaz hospodinov. Sčítanie meráriovcov A spočítaných z čeladí synov Meráriho podľa ich čeladí, podľa domu ich otcov vo veku od 30 rokov a vyše až do veku 50 rokov všetkých súcich ísť do vojska určených pre službu v stáne zhromaždenia. A teda bolo ich napočítaných podľa ich čeladí 3200 to sú spočítaní z čeladí synov Meráriho, ktorých spočítal Mojžiš a Áron na rozkaz hospodinov skrze Mojžiša. Suma Všetkých spočítaných, ktorých spočítal Mojžiš a Áron a kniežata Izraelove, totiž Levitov, podľa ich čeladí a podľa domu ich otcov, vo veku od 30 rokov a vyše až do veku 50 rokov všetkých súcich ísť konať službu a nosiť bremená v stane zhromaždenia a teda bolo ich napočítaných 8580. Na rozkaz hospodinových spočítali skrze Mojžiša postaviac každého k jeho službe a k jeho bremenu a jeho spočítaní boli tí, ktorých prikázal spočítať hospodin Mojžišovi. 5. kapitola Nečistých zastány A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Prikáž synom Izraelovým, aby vyhnali z tábora všetkých malmocných a všetkých, ktorí tečú, i všetkých nečistých, poškvrnených od mŕtvého, vyženiete ako osoby mužského pohlavia, aj osoby ženského pohlavia, von za tábor ich vyženiete, aby neznečisťovali svojich táborov, medzi ktorými ja bývam. A synovia Izraelovi učinili tak a vyhnali ich von za tábor, tak ako hovoril hospodin Mojžišovi, tak učinili synovia Izraelovi. Význanie viny a hospodin, hovoril Mojžišovi a riekol: Hovor synom Izraelovým, keby niektorý muž alebo niektorá žena učinili nejaký hriech, akýkoľvek hriech človeka dopustiť sa tajne prestúpenia proti hospodinovi a previnila by sa tá duša, vtedy vyznajú svoj hriech, ktorý učinili. A človek navráti to, čím sa previnil v jeho plnej sume a pridá k tomu jeho petinu a dá tomu, proti komu sa previnil. A keby oškodený človek nemal príbuzného, ktorému by vrátil to, čím sa previnil, bude vrátené hospodinovi, kniazovi, krome barana obeti pokrytia hriechu, ktorým pokryjú na ňom jeho hriech. A každá obeť pozdvihnutia, čo do akýchkoľvek svetých vecí od synov Izraelových, ktoré by doniesli kniazovi, jeho bude. A čo kto má zo svojich svetých vecí, jeho bude. Čo kto dá kniazovi, jeho bude. Nevera u ženy. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a poviežím, nech by to bol ktorýkoľvek muž, keby sa odchýlila jeho žena a dopustila by sa proti nemu hriechu neveri, takže by ležal niekto s ňou a obcoval telesne a bolo by to skryté pred očami jej muža a tajila by sa, kým by bola poškvrnená a nebolo by svetka proti nej a sama by nebola prichytená, a keby prišiel na neho duch žiarlivosti, takže by žiarlil na svoju ženu a ona by bola skutočne poškvrnená, alebo keby prišiel na neho duch žiarlivosti, takže by žiarlil na svoju ženu, kým by ona nebola poškvrnená, vtedy dovedie človek svoju ženu ku kniazovi a doniesie jej obetený dar s ňou desatinu efiačmennej múky nenaleje na ňu oleja ani nedá k nej kadiva, lebo je to obilná obeď z veľkej žiarlivosti, obilná obeď pamätná, upomínajúca na neprávosť. A kniaz ju dovedie a postaví ju pred hospodina. Potom naberie kniaz svetej vody do hlinenej nádoby a kniaz vezme i prachu, ktorý bude na zemi v príbytku a dá ho do vody a kniaz postaví ženu pred hospodina a rozpustí hlavu ženy a dá na jej ruky obilnú, obeď pamätnú, je to obilná obeď veľkej žiarlivosti a v ruke kniaza bude horká voda, ktorá pôsobí kliadbu. A kniaz ju zaviaže prísahou a povie žene. Ak neležal s tebou cudzí muž, a ak si sa neodchýlila od svojho muža do nečistoty, buď čistá od tejto horkej vody, ktorá pôsobí kliadbu. Ale ak si sa ty odchýlila od svojho muža a ak si poškvrnená a ležal s tebou a obcoval s tebou telesne niekto iný, krome tvojho muža, a teda zaviaže kniaz ženu prísahou kliadby a kniaz povie žene, nech ťa vydá hospodin v zlorečenstvo, a v preklínanie uprostred tvojho ľudu, dajúc hospodin to, aby tvoje bedro padalo z teba a tvoje brucho napuchlo. A vtedy vojde táto voda, ktorá pôsobí kliatbu do tvojho života, aby spôsobila to, že by napuchlo tvoje brucho a odpadlo tvoje bedro. A žena povie na to, amen, amen. Potom zapíše kniaz tieto kliatby do knihy a zmie do horkej vody. A dá žene piť horkú vodu, ktorá pôsobí kliatbu a voda, ktorá pôsobí kliatbu, vojde do nej a obráti sa na horkosť. Potom vezme kniaz z ruky ženy obilnú obeď veľkej žiarlivosti a bude ju sem a tá vznášať pred hospodinom a bude ju obetovať na oltári a kniaz vezme za zobilnej z obilnej obeti, jej obeť na pamäť a bude páliť na oltári a potom dá žene vypiť vodu. A keď jej dá vypiť vodu, stane sa, ak je poškvrnená a dopustila sa hriechu nevery proti svojmu mužovi, že vojde do nej voda, ktorá pôsobí kliadbu a obráti sa na horkosť a jej brucho napuchne a jej bedro odpadne, a žena bude na kliatbu uprostred svojho ľudu. Ale ak je žena nie poškvrnená, ale je čistá, bude nevinná a bude rodiť deti. To je zákon o žiarlivosti, keby sa odchýlila žena od svojho muža a poškvrnila sa. Alebo zákon o mužovi, na ktorého by prišiel duch žiarlivosti a žiarlil by na svoju ženu a postaví ženu pred hospodina a kniaz jej účiní všetko podľa toho zákona. A muž bude prostý neprávosti, ale taká žena ponesie svoju neprávosť. 6. kapitola Zákon Nazarejov A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a poviežím, keby niekto, už či muž a či žena učinil zvláštny sľub, totiž sľub Nazareja, aby sa oddelil pre hospodina, oddelí sa, zdrží sa vína a opojného nápoja vôbec ani nebude piť octu z vína, ani octu z nejakého opojného nápoja, ani nebude piť ničoho tekutého z hrozien, ani hrozien, už či sviežich a či suchých nebude jesť po všetky dni svojho nazarejstva nebude jesť ničoho z toho, čo pochádza z vinného kmeňa, od zrna až do šupy. Po všetky dni sľubu jeho nazarejstva neprejde britva po jeho hlave, dokiaľ sa nevyplnia dní, na ktoré sa oddelil pre hospodina, svetým bude. Nechá voľne rásť vlasy svojej hlavy. Po všetky dni, na ktoré sa oddelí pre hospodina, nevojde k mŕtvému telu. Nepoškvrní sa ani pre svojho otca, ani pre svoju mať, pre svojho brata, ani pre svoju sestru, keby zomreli, lebo nazarejstvo jeho Boha je na jeho hlave. Po všetky dni svojho nazarejstva bude svetým hospodinovi. A keby niekto zomrel pri ňom náhle a znenazdania a poškvrnil by hlavu jeho nazarejstva, oholí svoju hlavu v deň svojho očistevania siedmeho dňa, ju oholí. A v 8. dňa donesie dvoje hrdličiek alebo dve holúbetá ku kniazovi, ku dveriam stánu zhromaždenia. A kniaz bude obetovať jedno obeteľ za hriech a jedno zápalnou obetev, a prikrie na ňom hriech a tak ho očistí od toho, čím zhrešil nad mŕtvým a posvetí jeho hlavu v ten deň a oddeli hospodínovi dni svojho nazarejstva a donesie ročného baránka na obeď za previnenie a tam tie prvé dni padnú, lebo jeho nazarejstvo je poškvrnené. A toto je zákon nazarejov. V deň, v ktorý sa naplnia dni jeho nazarejstva, dovedú ho ku dveriam stánu zhromaždenia a bude obetovať svoj obetný dar hospodinovi jedného ročného baránka bez vady zápalnou obeťou a jednu ročnú ovcu bez vady obeťou za hriech a jedného barana bez vady pokojnou obeťou. A kôž nekvasených chlebov, koláče z jemnej múky bielej, zamiesené volí a nekvasené tenké osúchy pomazané olejom a ich obilnú obeť aj ich liate obeti. A kniaz bude obetovať pred hospodinom a učiní jeho obeť za hriech i jeho zápalnú obeť. Barana bude obetovať bytnou obeťou pokojnou hospodinovi z košov nekvasených chlebov a taktiež bude obetovať kniaz jeho obilnú obeť i jeho liatú obeť. A Nazarej oholí hlavu svojho Nazarejstva pri dveriach stánu zhromaždenia a vezme vlasy hlavy svojho nazarejstva a dá na oheň, ktorý bude pod bytnou obeťou pokojnou. Potom vezme kniaz varené plece z barana a jeden nekvasený koláč z koša a jeden nekvasený osúch a dá to na ruky Nazareja, keď si už bol oholil svoje Nazarejstvo. A kniaz bude sem a ta vznášať tie veci obeťou povznášania pred hospodinom. Je to svetá vec, a bude patriť kniazovi i s prsiami obeti povznášania, i s lopatkou obeti pozdvihnutia a potom bude piť Nazarej víno. To je zákon Nazarejov, ktorý slúbi svoj obetný dar hospodinovi so svojím Nazarejstvom, krome toho, čo by viacej mohla učiniť jeho ruka. Podľa svojho sľubu, ktorý slúbil, tak učiní podľa zákona svojho nazarejstva – a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hovor Áronovi a jeho synom a povedz. Takto budete žehnať synov Izraelových hovoriacím. Požehnanie Nech ťa požehná hospodin a nech ťa ostríha. Nech dá hospodín svietiť na teba svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech pozdvihne Hospodin na teba svoju tvár a nech ti dá pokoj a položia moje meno na synov Izraelových a ja ich požehnám. 7. kapitola Darí dvanástich kniežat na posviacku oltára A stalo sa toho dňa, ktorého dokonal Mojžiš prácu postaviť príbytok a keď ho pomazal a posvetil ho i všetky jeho nádoby, aj oltár, i všetko jeho náradie a pomazal ich, a posvetil ich, že obetovali kniežatá Izraelove hlavy domu svojich otcov, kniežatá to pokolení tí, ktorí stáli nad tými spočítanými a doniesli svoj obetný dar pred hospodina: šesť pokrytých vozov a dvanásť zôlov, voz na dve kniežatá a vôľ za jedného z nich a obetovali ich pred príbytkom. A hospodín povedal Mojžišovi a riekol, vezmi od nich tie veci a budú na to, aby konali službu stánu zhromaždenia a dáš ich levitom každému podľa povahy jeho služby. Vtedy vzal Mojžiš vozy a voli a dal ich levitom. Dva vozy a štyri voli dal synom Gershonovým podľa povahy ich služby. A štyri vozy a osem volov dal synom Meráriho podľa povahy ich služby do ruky Itamára, syna Árona, kniaza. Synom Kehátovým nedal, lebo na nich bola zverená služba v svetini. Svoje bremen nosili na pleci. Potom obetovali kniežatá na posviacku oltára v deň, v ktorý bol pomazaný a kniežatá obetovali svoj obetný dar pred oltárom. A hospodin riekol Mojžišovi, kniežatá budú obetovať po jednom, takže jedného dňa bude obetovať jedno knieža a druhého dňa bude obetovať druhé knieža svoj obetný dar k posviacké oltára. Takým činom obetoval prvého dňa svoj obetný dar názon syn Aminadábov z pokolenia Júdovho. A jeho obetný dar bol jedna strieborná misa, 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej zamiesenej volejí na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva, jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech, a na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar názona syna Amina Dábovho. Druhého dňa obetoval Natanel, syn kurárov, knieža z pokolenia Izachárovho obetoval svoj obetný dar. Jednu striebornú misu, 130 šeklov váhy, jednu striebornú čašu, 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky, jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď. Jednu panvu váhy, 10 šeklov zlata, plnú kadiva jedného junca, jedného barana, jedného ročného baránka na zápalnú obeď, jedného kozla na obeď za hriech a bytnú obeď pokojnú dva voli, päť baránov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Natanéla, syna Kuárovho. Tretieho dňa knieža synov Zablonových, Eliab, syn Chelonov, jeho obetný dar bol jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy, všekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej zamiesenej volej na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva. Jeden júnec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech, na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Eliába syna Chelonovho. Štvrtého dňa knieža synov Rúbenových Elicur, syn Šedeurov. Jeho obetný dar bol jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy všekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej zamiesenej volejí na obilnú obeď. Jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva, jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech a na bytnú obeď pokojnú dva voli, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Elicúra, syna Šedeúrovho. 5. dňa knieža synov Simeonových šelumiel syn Cúriša dajú. Jeho obetný dar bol jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď. Jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva. Jeden júnec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech, a na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Šelumiela syna Curiša Dajovo. Šiestého dňa knieža synov Gádových Eliasav, syn Develov. Jeho obetný dar bol jedna strieborná misa, 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša, 70 šeklov váhy v šekle svetine, Obe nádoby plné bielej múky jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva, jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech a na bitnú obeď pokojnú dva voly, päť baranov, 5 kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Eliáza Fasina Develovho. 7. dňa knieža synov Efraimových, Elišáma, syn Amihúdov, jeho obetný dar bol jedna strieborná misa, 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša, 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej jemnej múky, zamiesenej volejí na obilnú obeď, jedna panva váhy, desať čeklov zlata, plná kadiva. Jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech a na bitnú obeď pokojnú dva voli, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Elišámu syna Amihúdovho. 8. dňa knieža synov Manasésových Gamaliel, syn Pedachcúrov. Jeho obetný dar bol jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva jeden júnec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech a na bytnú obeď pokojnú dva voli, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Gamaliela syna Pedachcúrovho. 9. dňa knieža synov Benjaminových Abidán syn Gideonyho. Jeho obetný dar boli jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej zamiesenej volejí na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata plná kadiva. Jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech, a na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov, päť. To bol obetný dar, aby dána syna Gideonio. Desiatého dňa knieža synov Dánových, Achiezer, syn Amišadajov. Jeho obetný dar bol jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata plná kadiva, jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol, na obeď za hriech a na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baránov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Achiezera, syna Amiša Dajovho. 11. dňa knieža synov Aserových Pagiel, syn ochránov, jeho obetný dar bol jedna strieborná misa 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej, zamiesenej volejí na obilnú obeď, jedna panva váhy 10 šeklov zlata, plná kadiva, jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, jeden kozol na obeď za hriech a na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baranov, 5 kozlov, ročných baránkov, päť. To bol obetný dar Pagiela syna Ochránovho. 12. dňa knieža synov Naftaliho Achíra, syn Enánov. Jeho obetný dar bol jedna strieborná misa, 130 šeklov váhy, jedna strieborná čaša, 70 šeklov váhy v šekle svetine, obe nádoby plné bielej múky jemnej, zamiesenej volej na obilnú obeď, jedna panva váhy, 10 šeklov zlata, plná kadiva. Jeden junec, jeden baran, jeden ročný baránok na zápalnú obeď, Jeden kozol na obeď za hriech a na bytnú obeď pokojnú dva volí, päť baranov, päť kozlov, ročných baránkov päť. To bol obetný dar Achíru, syna Enánovho. Súčet darovaného To bola posviacká oltára v deň, v ktorý bol pomazaný od kniežat Izraelových dvanáct rieborných mís, 12 strieborných čiaž, dvanásť zlatých panví. Jedna strieborná misa vážila 130 šeklov a 71 čaša. Všetkého striebra týchto nádob bolo 2400 šeklov v šekle svetine. 12 zlatých panví plných kadiva, každá panva vážila 10 šeklov šekle v svetine. Všetkého zlatatých pánvy bolo 120 čeklov. Všetkého dobytka na zápalnú obeď bolo 12 juncov, 12 baranov, 12 ročných baránkov a ich obilná obeď 12 kozlov na obeď záriech. A všetkého dobytka bytnej obeti pokojnej bolo 24 juncov, 60 baranov, 60 kozlov a 60 ročných baránkov. To bola posviacka oltára potom, keď bol pomazaný. A keď vchádzal Mojžiš do stánu zhromaždenia, aby s ním hovoril Boh, počul hlas hovoriaceho k sebe z ponad pokrývky, čiže z ľutovnice, ktorá bola na truhle svedectva spomedzi tých dvoch cherubínov. A tak hovorieval k nemu. 8. kapitola Svietnik a svetlo A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Hovor Áronovi a povieš mu Keď rozsvietíš lampy, do popredia svietnika bude svietiť sedem lamp A Áron učinil tak, do popredia svietnika rozsvietil jeho lampy Tak ako prikázal hospodin Mojžišovi A práca svietnika bola toto bol skujného zlata, od svojho drieku až po svojej kvety. Celý bol z kujného zlata, zhotovený podľa vzoru, ktorý ukázal hospodin Mojžišovi, taký učinil svietník. Očistenie levitov k službe A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, vezmi levitov spomedzi synov Izraelových a očistí ich. A takýmto spôsobom ich očistíš pokropíš ich vodou očistujúcou od hriechu a dajú, aby prešla britva po celom ich tele, operú svoje rúcho a tak sa očistia. A vezmú Junca i jeho obilnú obeď, bielu múku jemnú zamiesenú volí a druhého Junca vezmeš na obeď za hriech. Potom povieš levitom, aby pristúpili pred stán zhromaždenia a zhromaždíš celú obec synov Izraelových a dovedieš levitov pred hospodina a synovia Izraelovi vložia svoje ruky na levitov. A Áron bude sem a tá vznášať levitov obeťou povznášania pred hospodinom od synov Izraelových a budú na to, aby konali službu hospodinovu. Na to leviti vzložia svoje ruky na hlavu juncom, a ty obetuj jedného obeťou za hriech a druhého zápalnou obeťou hospodinovi, aby si pokryl hriech na levitoch. A postavíš levitov pred Árona a pred jeho synov a budeš ich sem a ta vznášať, obeťou povznášania hospodinovi. A oddelíš levitov z prostred synov Izraelových a tak budú leviti moji. Potom vojdu leviti, aby slúžili stánu zhromaždenia. A teda očistíš ich a budeš ich sem a ta vznášať obeťou povznášania, lebo mne sú celé daní spomedzi synov Izraelových na miesto všetkého toho, čo otvára ktorýkoľvek život. Za prvorodených všetkých zo so synov Izraelových som si ich vzal sebe. Lebo moje je všetko prvorodené, medzi synmi Izraelovými, ako z ľudí, tak i z hoviat. Toho dňa, ktorého som byl všetko prvorodené v egyptskej zemi, posvetil som ich sebe. A teda vzal som si levitov na miesto všetkých prvorodených medzi synmi Izraelovými. A zase ja som dal levitov za vlastných, Áronovi a jeho synom spomedzi synov Izraelových, aby konali službu miesto synov Izraelových v stáne zhromaždenia a aby pokrývali hriech na synoch Izraelových, aby nebolo medzi synmi Izraelovými rany, keď by sa blížili synovia Izraelových svetiny. A Mojžiš a Áron i celá obec synov Izraelových učinili levitom všetko tak, ako to prikázal hospodin Mojžišovi o levitoch, takým učinili synovia Izraelovi. A tak sa očistili leviti od hriechu a oprali svoje rúcha a Áron ich sem a ta vznášal obeťou povznášania pred hospodinom a pokryl na nich hriech Áron, aby ich očistil. A potom vošli Leviti, aby konali svoju službu v stáne zhromaždenia pred Áronom a pred jeho synmi, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi o Levitoch. Takým učinili. Vek služby. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Ešte toto, čo do Levitov. Vo veku od 25. roku a vyše, Vojde Levita, aby konal prácu, miesto práce vo vojsku v službe stánu zhromaždenia. A od 50. roku veku navráti sa každý od práce tejto služby a nebude viacej slúžiť. Ale bude posluhovať svojim bratom v stáne zhromaždenia tým, že bude strážiť stráž, ale služby nebude konať, tak učiníš Levitom v ich strážach. 9. kapitola Slávenie Veľkej noci A hospodin hovoril Mojžišovi na púšti Sinaj druhého roku po ich výdení z egyptskej zeme prvého mesiaca a riekol Synovia Izraelovi budú sláviť Veľkú noc na jej ustanovený čas. 14. dňa toho mesiaca pred večerom ju budete sláviť na jej ustanovený čas, podľa všetkých jej ustanovení a podľa všetkých jej obradov ju budete sláviť. Vtedy hovoril Mojžiš synom Izraelovým, aby slávili Veľkú noc. A slávili Veľkú noc prvého mesiaca 14. dňa toho mesiaca pred večerom na púšti Sinaj podľa všetkého toho, čo prikázal hospodin Mojžišovi, tak učinili synovia Izraelovi. Veľká noc nečistých a pocestných Ale boli niektorí mužovia, ktorí boli nečistí pre mŕtvych a preto nemohli sláviť veľkú noc v ten deň. A mužovia predstúpili pred Mojžiša a pred Árona toho dňa. A tí mužovia mu riekli: My sme nečistí pre mŕtvého, prečo by nám malo byť zabránené obetovať hospodinovi obetný dar v jeho ustanovený čas medzi synmi Izraelovými? A Mojžiš im povedal: Stojte, nech počujem, čo vám rozkáže hospodin. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: hovor synom Izraelovým a povedz, keby niekto z vás alebo ktokoľvek z vašich pozdejších pokolení bol nečistý pre mŕtvého, alebo keby bol na ďalekej ceste, preto bude sláviť veľkú noc hospodinovi druhého mesiaca, 14. dňa, pred večerom ju bude sláviť. S nekvasenými chleby a s horkými bylinami budú jesť baránka neponechajú z neho ničoho do rána a kosti nezlomia na ňom. Podľa všetkých ustanovení o slávnosti baránka ju budú sláviť. A zase človek, ktorý by bol čistý a nebol by na ceste a úmyselne by neslávil veľkej noci, tá duša bude vyťatá zo svojho ľudu, lebo neobetoval obetného daru hospodinovho na jeho ustanovený čas. Ten človek poniesie svoj hriech. A keby u vás pohostínil pohostín a slávil by Veľkú noc hospodinovi, bude sláviť podľa ustanovenia Veľkej noci a podľa jej obradu. Jedno a to isté ustanovenie vám bude ako pohostínovi, tak i zrodenému v zemi. Oblak Boží vodcom ľudu. A toho dňa, ktorého postavili príbytok, pokryl oblak príbytok, príbytok stánu svedectva a večer bolo vždy nad príbytkom čosi na pohľad ako oheň až do rána. Tak bolo vždy. Oblak ho prikrýval vodne a čosi na pohľad ako oheň v noci. A na rozkaz toho, že sa dvihol oblak sponad stánu, hneď za tým sa rušali synovia Izraelovi a zase na mieste, na ktorom dlel oblak, tam táborili synovia Izraelovi. Na rozkaz hospodinou sa rušali synovi a Izraelovi a na rozkaz hospodinou sa kládli táborom po všetky dni, dokiaľ dlel oblak nad príbytkom, táborili. A keď aj predlieval oblak nad príbytkom za mnoho dní, jednako strážili synovi a Izraelovi stráž hospodinovu a nerušali sa. Ale stávalo sa, že bol oblak nad príbytkom iba niekoľko dní na rozkaz hospodinou táborili a na rozkaz hospodinov rušali sa. A bolo i tak, že bol oblak na mieste iba od večera do rána a keď sa ráno dvihol oblak, rušali sa, lebo či už bolo vodne a či v noci, keď sa dvihol oblak, rušali sa. A teda, či už bolo dva dní, či mesiac, či rok, keď predlieval oblak nad príbytkom, zostávajúc nad ním, táborili synovi a Izraelovi a nerúšali sa, ale keď sa dvihol, rušali sa. Na rozkaz hospodinov táborili a na rozkaz hospodinov rušali sa, strážili stráž hospodinovu, na rozkaz hospodinov daný skrze Mojžiša. Desiata kapitola Strieborné trúby a hospodín hovoril Mojžišovi a riekol, Sprav si dve trúby zo striebra, z ku iného striebra ich spravíš a budú ti na zvolávanie obce a dávať povel, aby sa rušali tábory. Kedykoľvek zatrúbia na ne, zhromaždí sa k tebe celá obec ku vchodu do stánu zhromaždenia. Ak zatrúbia iba na jednu, zhromaždia sa k tebe kniežatá hlavy tisícov Izraelových a keď budete pretrubovať, budú sa rušať tábory, ktoré sú rozložené na východ. A keď budete pretrubovať druhý raz, budú sa rušať tábory, ktoré sú rozložené na juh. Pretrubovať budú, keď sa budú mať rušať. Ale keď budete zvolávať zhromaždenie, iba zatrubite a nebudete pretrubovať. Synovia Áronovi kňazi budú trúbiť na tie trúby a budú vám na večné ustanovenie po vašich pokoleniach. A keď pôjdete vo svojej zemi do vojny proti nepriateľovi, ktorý vás bude sužovať, budete trúbiť na trúby a tak prídete na pamäť pred hospodinom svojim Bohom a budete zachránení od svojich nepriateľov. I v deň svojej radosti i vo svojej výročnej slávnosti i v prvé dni svojich mesiacov budete trúbiť na trúby nad svojimi zápalnými obeťami i nad svojimi bytnými obeťami pokojnými a budú vám na pamäť pred vaším Bohom. Ja som hospodin, váš Boh. Odchod spúšte si naj. Poriadok. A stalo sa druhého roku druhého mesiaca, 20. dňa toho mesiaca, že sa zdvihol oblak sponad príbytku svedectva. A synovia Izraelovi sa rušali podľa svojho poradia z púšte Sinaj. A oblak zastal a býval na púšti Fárane. A tak sa rušali prvý raz na rozkaz hospodinov pod správou Mojžišovou. Najprv sa rušal prápor tábora synov judových podľa ich vojsk a nad jeho vojskom bol názon syn Aminadábov. Nad vojskom pokolenia synov Izachárových bol Natanel syn Kuárov. A nad vojskom pokolenia synov Zabulonových bol Eliáb syn Chelonov. A keď bol zložený príbytok, rušali sa synovia Geršonovi a synovia Meráriho nosiči príbytku. Potom sa rušal prápor tábora Rúbenovho podľa ich vojsk a nad jeho vojskom bol Elicúr, syn Šedeurov. Nad vojskom pokolenia synov Simeonových bol Šelumiel, syn Cúrišadajov. A nad vojskom pokolenia synov Gádových bol Eliazav, syn Develov. A rušali sa aj kehátovci nosičí Svetine a tamtí postavili príbytok, kým títo neprišli. Potom sa rušal prápor tábora synov Efraimových podľa ich vojsk a nad jeho vojskom bol Elišáma, syn Amihúdov. Nad vojskom pokolenia synov Manasésových bol Gamaliel, syn Pedachcúrov, a nad vojskom pokolenia synov Benjamínových bol Abidán, syn Gideonyho a rušal sa prápor tábora synov Dánových ako vzadný voj všetkých táborov podľa ich vojsk. A nad jeho vojskom bol Achiezer, syn Amišadajov. Nad vojskom pokolenia synov Aserových bol Pagiel, syn Ochránov. A nad vojskom pokolenia synov Naftaliho bol Achíra, syn Enánov. To bol poriadok Vakom sa rušali synovi a Izraelovi so svojimi vojskami. A teda tak sa rušali. Chobáb A Mojžiš povedal svojmu švagrovi Chobábovi synovi Reguela Madiana, svojho svokra. Tiahneme na miesto, o ktorom povedal hospodín. To dám vám. Poď s nami a dobre ti učiníme, lebo hospodín hovoril dobré o Izraelovi. Ale on mu odpovedal, nepôjdem, ale pôjdem do svojej zeme a ku svojim príbuzným. No Mojšiš povedal, neopusti nás, prosím, lebo preto, že vieš, kde by sme mali táboriť na púšti, budeš nám očami. A stane sa, keď pôjdeš s nami a príde to dobré, ktoré učiní hospodín s nami, že ti tiež učiníme dobré. Pochod troch dní. Povstaň, hospodine. A tak sa rušali od vrchu hospodinovho cesty troch dní a truhla z mluvy hospodinovej išla pred nimi cesty troch dní, aby im vyhľadala miesto odpočinutia. A oblak hospodinov bol nad nimi vodne, keď sa rušali z tábora. A bolo kedykoľvek sa rušala truhla, že povedal Mojžiš, povstaň hospodine, aby sa rozprchli tvoji nepriatelia a aby utekali pred tvojou tvárou tí, ktorí ťa nenávidia. A keď ju zložili na pokoj, hovoril, navráť sa hospodine, k desať tisícom tisícov Izraela. 11. kapitola Reptanie ľudu Primiešanci Manna a ľud bol stia samý taký, ktorý si stiažujú a hovoril zlé v uši hospodinove. A keď to počul hospodin, roznietil sa jeho hnev a zapálil sa proti ním oheň hospodinov a trávil v zadnom konci tábora. Vtedy kričal ľud na Mojžiša a Mojžiš sa modlil hospodinovi a oheň zhásol a nazval meno toho miesta Tabéra, lebo sa bol proti ním zapálil oheň hospodinov. A pri miešanej zberby, ktorá bola medzi nimi, zmocnila sa veľká žiadosť a obrátiať sa plakali aj synovia Izraelovi a vraveli, kto nám dá jesť meso? Rozpomíname sa na ryby, ktoré sme jedli v Egypte zadarmo, na uhorky, na melóny, na por, na cibuľu a na cesnak ale teraz je naša duša vypráhla, nie je to ničoho, nevidia naše oči ničoho, iba tú mannu. A mana bola ako semeno koriandrové a farbu mala ako farba bdelium. A ľud chodil sem a ta a zberali a mleli žarnoumi, alebo tlkli v mažiaroch, varili v hrnci a robili z nej koláče a jej chuť bola ako chuť čerstvého oleja a keď padala rosa na tábor v noci, padala naň imana. A Mojžiš počul, že ľud plače, radom po svojich čeladiach, každý pri dveriach svojho stánu. Vtedy sa veľmi roznietil hnev hospodinov a bolo to zlé i v očiach Mojžišových. Mojžiš si stiažuje Bohu. A Mojžiš povedal hospodinovi, Prečo si urobil tak zle svojmu služobníkovi a prečo som nenašiel milosti v tvojich očiach, že si zložil na mňa bremeno všetkého tohoto ľudu? Či som ja nosil všetok tento ľud v živote? Či som ho ja splodil, že mi hovoríš, nes ho vo svojom lone, ako nosí pestún, nemluvňa a zanies ho do zeme, ktorú si prísahou zasľúbil jeho otcom. Kde, odkiaľ vezmem meso, aby som dal všetkému tomuto ľudu, lebo plačú na mňa a hovoria, daj nám mesa, aby sme jedli. Nebudem ja sám môcť niesť všetok tento ľud, lebo mi je priťažký. Ak mi máš takto robiť, zabij ma prosím, ak som našiel milosť v tvojich očiach, ale nech nehľadím na svoje trápenie. 70. starší meso. A hospodin riekol Mojžišovi, zhromaždi mi sedemdesiatich mužov zo starších Izraelových, o ktorých vieš, že sú to starší ľudu a jeho správcovia a pojmeš ich ku stánu zhromaždenia a nech tam stoja s tebou. A ja zostúpim a budem tam hovoriť s tebou a vezmem z ducha, ktorý je na tebe a položím ho na nich a ponesú spolu s tebou bremeno ľudu, a neponesieš ty sám. A ľudu povieš, posvete sa na zajtra a budete jesť meso, lebo ste plakali do uší hospodinových, hovoriac, kto nám dá jesť meso, lebo nám lepšie bolo v Egypte, a teda vám dá hospodin meso a budete jesť. Nebudete ho jesť jeden deň, ani dva dní, ani 5 dní, ani 10 dní, ani 20 dní ale za celý mesiac, až vám pôjde z vašich nozdier a zošklivý sa vám, pretože ste pohrdli hospodinom, ktorý je vo vašom strede a plakali ste pred ním a vraveli, prečo sme len vyšli z Egypta. A Mojžiš riekol, 600 tisíc peších je ľudu, medzi ktorými som ja a ty hovoríš, dám im mesa, aby jedli za celý mesiac či sa im nabije drobného dobytka a rožného statku, aby im postačilo, či sa im azda zhromaždí a všetky ryby mora, aby im bolo dosť. A hospodin riekol Mojžišovi, či azda ruka hospodinová prikrátka vykonať to. Teraz uvidíš, či sa ti splní moje slovo a či nič. Vtedy vyšiel Mojžiš a hovoril ľudu slová hospodinové a zhromaždil sedemdesiatich mužov zo starších ľudu, a postavil ich v okol stánu. A hospodin zostúpil v oblaku a hovoril mu: A vzal z ducha, ktorý bol na ňom, a dal na 70 mužov, na tých starších. A stalo sa, ako spočinul na nich duch, že prorokovali, ale potom nikdy viacej. A dvaja mužovia zostali v tábore. Jednému bolo meno Eldát, a druhému bolo meno Médát a duch spočinul aj na nich, lebo aj oni boli medzi zapísanými, ale neboli vyšli k stánu a prorokovali v tábore. Tu pribehol mládenec a oznámil Mojžišovi a riekol, Eldát a Médat prorokujú v tábore. A na to odpovedal Jozua, syn Núnov, služobník Mojžišov, jeden z jeho mládencov. A riekol, môj pane, Mojžišu, zabránim. Ale Mojžiš mu povedal, či ty žiarliš za mňa? No bárs by všetok ľud hospodinov boli samí proroci, lebo hospodín dal na nich svojho ducha. Potom sa odobral Mojžiš späť do tábora, on i starší Izraelovi. Prepelice hroby a tu sa vyrútil vietor od hospodina, ktorý zachvátil prepelice so sebou od mora a spustil ich na tábor asi na deň cesty z jednej strany a asi na deň cesty z druhej strany vôkol tábora asi na dva lakte na tvári zeme. Vtedy vstal ľud a bol na nohách celý ten deň a celú noc i celý nasledujúci deň a zhromažďovali prepelice a ten, kto málo nazbieral, nazbieral desať chómerov a porozkladali si ich všade v okol tábora. Ale kým ešte bolo meso medzi ich zubami prv, ako bolo požúvané, zapálil sa hnev hospodinov na ľud a hospodin udrel na ľud a spôsobil porážku veľmi veľkú. Preto nazvali meno toho miesta Kybrod Hatavé, lebo tam pochovali ľud tých, ktorý si žiadali. Z Kybrod Hatave sa rušal ľud do Chacerota a boli v Chacerote. 12. kapitola Reptanie Márie a Árona proti Mojžišovi. Pokuta. A Mária a Áron hovorili proti Mojžišovi pre jeho ženu, Etiópku, ktorú si vzal, lebo si vzal ženu Etiópku. Povedali, či len s Mojžišom hovoril hospodín, či azda nehovoril aj s nami a počul to hospodín. A Mojžiš bol veľmi pokorný človek, pokornejší od všetkých ľudí, ktorí boli na tvári zeme. A hneď povedal hospodin Mojžišovi, Áronovi a Márii, Vídite vy trajagu stánu zhromaždenia. A vyšli oni traja. Vtedy zostúpil hospodin v oblakovom stlpe a stál pri dveriach stánu a zavolal Árona a Máriu a vyšli oni dvaja. A riekol, nože počujte moje slova. Ak máte kedy proroka hospodinovho, dám sa mu poznať vo videní, vo snách hovorím s ním. Nie tak môj služobník Mojžiš, ktorý je verný v celom mojom dome. Ústa k ústam hovorím s ním, a zjavne, a nie v záhadnej reči, a hľadí na podobu hospodinovu. Nuž prečo, že ste sa nebáli hovoriť proti môjmu služobníkovi Mojžišovi? A zapálil sa na nich hnev hospodinov a odišiel. A uhol aj oblak sponad stánu. A hľa, Mária bola malomocná, biela ako sneh. A keď pozrel Áron na Máriu, hľa bola malomocná. Vtedy riekol Áron Mojžišovi. Vypočuj ma, môj pane, neskladaj prosím na nás hriechu, pretože sme sa dopustili bláznostva a že sme hrešili. Nech nie je, prosím, ako mŕtvy, ktorý, keď vychádza zo života svojej matky, má polovicu svojho tela strávenú. A Mojžiš volal na hospodina a vravel, ó, silný Bože, prosím, uzdraviu. A hospodin riekol Mojžišovi, a čo keby jej, jej otec napľul do tváre? Či by sa nemusela hambiť sedem dní? Zatvorí sa na sedem dní vonku za táborom a potom sa zase vovedie. A tak bola Mária zatvorená vonku za táborom sedem dní. A ľud sa nehnul ďalej, až zase doviedli Máriu. 13. kapitola Vyzvedači potom sa rušal ľud z Chaceróta a rozložili sa táborom na púšti Fárane. A hospodin riekol Mojžišovi a riekol. Vyšli si mužov, aby preskúmali kanánsku zem, ktorú ja dám synom Izraelovým. Vyšlete po jednom mužovi zo všetkých pokolení, jedného muža na pokolenie jeho otcov. Každý knieža medzi nimi, a tak ich vyslal Mojžiš z púšte Fárana na rozkaz hospodinov. Všetko to boli vybraní mužovia hlavy synov Izraelových. Toto boli ich mená. Za pokolenie Rúbenovo Šamúa, syn Zakúrov. Za pokolenie Simeonovo Šáfat, syn Chóriho. Za pokolenie Júdovo Kálef, syn Jefuného. Za pokolenie Izachárovo Igal, syn Jozefov. Za pokolenie Efraimovo, Hozeáš, syn Núnov. Za pokolenie Benjamínovo, Palty, syn Rafúva. Za pokolenie Zabulonovo, Gadiel, syn Sódyho. Za pokolenie Jozefovo, a to za pokolenie Manasejsovo, Gady, syn Súsiho. Za pokolenie Dánovo, Amiel, syn Gemaliho. Za pokolenie Aserovo, Setúr, syn Michaelov. Za pokolenie Naftaliho, Nahby, syn Váfesiho. Za pokolenie Gádovo, Geuel, syn Máchiho. To sú mená mužov, ktorých vyslal Mojžiš, aby preskúmali zem. A Mojžiš nazval Hozeáša, syna Núnovho, Jozuom. A tak ich poslal Mojžiš, aby preskúmali kanánsku zem a riekol im. Chodte hore tadeto južným krajom a tak vyjdete na vrchy a uvidíte zem, aká je, i ľud, ktorý býva na nej, či je silný a či chabý, či ho je málo a či mnoho. A aká je to zem, v ktorej býva, či je dobrá a či zlá, a aké sú to mestá, v ktorých býva, či v táboroch stánov a či v zavretých mestách opevnených, a aká je to zem, či je úrodná a či neúrodná, či sú v nej stromy, či nie sú. A vzmušte sa a vezmite a doneste z ovocia zeme. A bolo to včas, keď už boli dozreli prvé hrozná. A tak odišli hore a preskúmali zem od púšte Cína až po Rechób, kade sa ide do Hamatu. Išli hore južným krajom a prišli až do Hebrona, kde boli Achimán, Šéšaj a Talmaj, deti Enákove. A Hebron bol vystavený sedem rokov pred Koánom v Egypte a prišli po dolínu potoka a Eškola a odrezali stade letorast s jedným starabcom hrozna. A niesli ho dvaja na druku a vzali aj z granátových jablk a z To miesto nazvali potom dolinou potoka Eškola pre strapec, ktorý stade odrezali synovi a Izraelovi. Návrat vyzvedačov. Vzbura a navrátili sa z preskúmania zeme po 40 dňoch a išli a prišli k Mojžišovi a Gáronovi a k celej obci synov Izraelových na púšť Fáran do Kádeša a doniesli im správu i celej obci a ukázali im ovocie zeme. Rozprávali mu a riekli, prišli sme do zeme, do ktorej si nás poslal, ktorá aj naozaj oplýva mliekom a medom a toto je jej ovocie. Lenže je to silný ľud, ktorý býva v zemi a mestá sú opevnené veľmi veľké a videli sme tam aj deti enákové. Amalech býva v zemi na juhu, Hetej, Jebuzej a Amorej býva na vrchoch a Kananej býva pri mori a po Jordáne. A kále vtíšil ľud, ktorý sa búril proti Mojžišovi a vravel – Áno, len poďme hore a zaujmeme ju dedične, lebo sa jej istotne zmocníme. Ale mužovia, ktorí boli odišli s ním, ta hore vraveli: Nebudeme môcť ísť hore proti tomu ľudu, lebo je silnejší ako my. A pustili zlú povesť o zemi, ktorú preskúmali medzi synov Izraelových, povediac. Zem, ktorou sme prešli na to, aby sme ju preskúmali, je zem, ktorá žerie svojich obyvateľov. A všetok ľud, ktorý sme videli v nej, sú mužovia vysokej postavy. Videli sme tam aj obrov, synov enákových, ktorí sú z obrov, takže sa nám videlo, že sme proti ním ako kobylky a takými sme sa aj my im videli. 14. kapitola Mojžiša, Jozú, chcú ukameňovať. Tu sa pozdvihla celá obec a dali sa kričať a ľud plakal celú tú noc a reptali na Mojžiša a na Árona všetci synovi a Izraelovi a vraveli im celá obec. Ach, keby sme len boli zomreli v egyptskej zemi, alebo aspoň na tejto púšti, keby sme boli zomreli. Prečo nás len vedie hospodín do tej zeme, aby sme popadali od meča? naše ženy a naše deti budú za lúpež. Či nie je nám lepšie vrátiť sa do Egypta? A povedali jeden druhému, ustanovme si vodcu a vráťme sa do Egypta. Vtedy padol Mojžiš a Áron na svoju tvár pred celým zhromaždením obce synov Izraelových. A Jozua, syn Núnov a Kálev, syn Jefuneho, z tých, ktorí boli preskúmať zem, roztrhli svoje rúcha a vraveli celej obci synov Izraelových a riekli Zem, ktorou sme prešli, aby sme ju preskúmali, je veľmi, veľmi dobrá zem. A keď sa budeme ľúbiť hospodinovi, vovedie nás do tej zeme a dá nám ju zem, ktorá tečie mliekom a medom. Len proti hospodinovi sa nebúrte a vy sa nebojte ľudu tej zeme, lebo sú naším chlebom. Odyšla od nich ochrana, ale s nami je hospodin. Nebojte sa ich. A celá obec, všetci povedali, že vraj ukameňovať ich. Ale sláva hospodinova sa ukázala na stáne zhromaždenia všetkým synom Izraelovým. Hnev hospodinov, Mojžišova prímluva. A hospodin riekol Mojžišovi, až dokedy ma bude popudzovať tento ľud pohrdajúc mnou, až dokedy mi nebudú veriť pre všetky tie znamenia, ktoré som učinil medzi nimi. Zbijem ho morom a zaženiem ho a učiním teba veľkým národom a mocnejším od neho. A Mojžiš povedal hospodinovi, ale počujú to egyptiania, lebo si vyviedol tento ľud hore vo svojej sile z ich stredu. A povedia obyvateľom tejto zeme, lebo veď počuli všetci, že ty, hospodine, si uprostred tohoto ľudu, ktorý si sa ukázal Zoka voko. v oko. Ty, o hospodine, a že tvoj oblak stojí nad nimi, a že v oblakovom stlpe ideš pred nimi vodne a v ohnivom stĺpe v noci. Keď teda usmrtíš tento ľud z jedného muža, povedia národy, ktoré počuli zväzť o tebe a rieknú. Pretože nemohol hospodin voviesť tento ľud do zeme, ktorú im slúbil prísahov, nuž vraj preto ich pobil na púšti. Ale teraz prosím, nech je zvelebená moc pánova tak, ako si hovoril povediac. Hospodin je dlho zhovievajúci a veľký, čo do milosti, ktorý odpúšťa neprávosť a prestúpenie, ktorý však nejakým činom nenechá bez trestu vinného, ale navštevuje neprávosť otcov na synoch na treťom i na štvrtom pokolení. Odpusť prosím, neprávosť tohoto ľudu, podľa veľkosti svojej milosti a tak, ako si odpúšťal tomuto ľudu od vtedy, odkedy vyšiel z Egypta až doteraz. A Hospodin riekol: Odpustil som podľa tvojho slova. Ale akože ja žijem, a ako je isté, že bude celá zem naplnená slávou Hospodinovou, tak isté je, že všetci mužovia, ktorí videli moju slávu a moje znamenia, ktoré som učinil v Egypte i na púšti a pokúšali ma toto už desať raz a neposlúchli môjho hlasu, prísahám, že neuvidia zeme, ktorú som prísahom slúbil ich ocom, ani niektorí z tých, ktorí ma popudzovali, pohrdajú z mnou, jej neuvidia. Ale môj služobník, Kálev, pretože bol u neho iný duch a že ma celé nasledoval, toho vovediem do zeme, do ktorej bol vošiel a jeho semenu ju obdrží dedične. No pretože Amalech a Kananej býva v doline, zajtra sa obráťte a rušajte sa na púšť cestou smerom k Červenému moru. Hospodinov súd. Nevodete. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol. Dokedy to budem trpieť, tejto zlej obci, ktorá neprestajne repce proti mne? Dokedy budem počúvať reptania synov Izraelových, ktorí repcú proti mne? Povedz im, akože ja žijem, hovorí hospodin, prísahám, že vám učiním tak, ako ste hovorili v moje uši. Na tejto púšti popadajú vaše mŕtve telá a tu pohyniete všetci, ktorí ste boli počítaní podľa celého svojho počtu vo veku od 20. roku a vyše, ktorí ste reptali proti mne. Prisám, že nevôdete do zeme vzhľadom, na ktorú som bol, pozdvihol svoju ruku, prisájúc, že vás osadím v nej, krome Kálefa, syna Jefuneho, a Jozú, syna Núnovho. Ale vaše malé deti, o ktorých ste povedali, že budú za lúpež, tieta vovediem a poznajú zem, ktorou ste vy pohrdli. Ale vaše mŕtve telá padnú na tejto púšti. A vaši synovia budú pastiermi na púšti za 40 rokov a ponesú trest za vaše smilstvo, dokiaľ nebude koniec vašim mŕtvým telám tu na púšti. Podľa počtu dní, v ktorých ste skúmali zem, 40 dní, počítajúc každý deň za rok, ponesiete svoje neprávosti 40 rokov a poznáte, čo je to, keď sa ja odvrátim v nevoli. Ja, hospodín, som hovoril, že to istotne učiním celej tejto zlej obci, všetkým tým, ktorí sa spolčili proti mne, na tejto púšti pohynú a tu pomrú porážka od vážlivcov. A mužovia, ktorých bol poslal Mojžiš, aby preskúmali zem, a ktorí navrátiať sa spôsobili to, že reptala proti nemu celá obec, vypustiať zlú povesť o zemi, mužovia, ktorí vypustili zlú povesť o zemi, zomreli ťažkou ranou pred hospodinom. Ale Jozua, syn Núnov a Kálef, syn Jefuneho, žili spomedzi tých mužov, spomedzi tých, ktorí chodili, aby preskúmali zem. A Mojžiš hovoril tieto slová všetkým synom Izraelovým a ľud sa veľmi zarmútil. Potom vstali skoro ráno a vyšli na temeno vrchu a riekli Hľa tu sme a ideme hore, na miesto, o ktorom riekol hospodin, lebo sme zhrešili. Ale Mojžiš povedal – Prečo vy zase prestupujete rozkaz hospodinov? Nepodarí sa to. Nejdite hore, lebo nie je hospodin medzi vami, aby ste neboli porazení pred svojimi nepriateľmi. Lebo Amalech a Kananej sú tam pred vami a padnete od meča a to preto, že ste sa odvrátili od hospodina, nejdú za ním, ani nebude s vami hospodin. No oni, spupní, opovážili sa ísť hore na temeno vrchu. Ale ani truhla zmluvy hospodinovej, ani Mojžiš nepohli sa z prostred tábora. Vtedy zišiel a malech a Kananej, ktorý býval na tom vrchu a porazili ich a bijúc prenasledovali ich až do hormy. 15. kapitola O niektorých obetiach. Ohňová, obilná, liata obeď. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a poviežím, keď vojdete do zeme svojich bydlísk, ktorú vám ja dám, a pripravíte hospodinovi ohňovú obeď, zápal alebo bytnú obeď, plniac nejaký zvláštny sľub alebo za dobrovoľnú obeď, alebo obetujúc pri svojich výročitých slávnostiach, aby ste učinili upokojujúcu vôňu hospodinovi z hoviat alebo z drobného dobytka, vtedy bude obetovať ten, kto bude obetovať svoj obetný dar hospodinovi, a to obilnú obeď bielej múky jemnej desatinu efy, zamiesenej vo štvrtine hína oleja. A vína na liatu obeď štvrtinu hína budeš obetovať na zápal alebo k bytnej obeti, k jednému baránkovi. Alebo k baranovi budeš obetovať obilnú obeď bielej múky jemnej dve desatiny zamiesenej volej v tretine hína. Prvotiny Obeď pozdvihnutia a vína na liatu obeď tretinu hína budeš obetovať na upokojujúcu vôňu hospodinovi. A keď budeš obetovať Junca na zápal alebo na bytnú obeť plniac nejaký zvláštny sľub alebo pokojnú obeť hospodinovi, vtedy bude obetovať obetujúci na Junca obilnú obeť bielej múky jemnej tri desatiny efy zamiesenej volejí polhína. A vína budeš obetovať na liatu obeť polhína. To bude ohňová obeť upokojujúcej vône hospodinovi tak sa učiní jednému volovi alebo jednému baranovi alebo drobnému dobytčaťu, už či bude zoviec a či skôs. Podľa počtu kusov, koľko ich budete obetovať, učiníte tak jednému každému podľa ich počtu. Každý zrodený doma učiní tak tie veci, obetujúc ohňovú obeď upokojujúcej vône hospodinovi, ak bude u vás pohostíniť pohostín, alebo už ktokoľvek bude medzi vami po vašich pokoleniach a učiní ohňovú obeď upokojujúcej vône hospodinovi, ako to vyrobíte, tak urobí aj on. Čo do zhromaždenia, jedno a to isté ustanovenie bude vám i pohostínovi, ktorý by pohostínil medzi vami. Bude to väčným ustanovením po vašich pokoleniach, ako ste vy, tak bude aj pohostín pred hospodinom. Jeden zákon a jedno a to isté právo bude vám i pohostínovi, ktorý bude pohostíniť u vás. A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a poviežím, keď vôjdete do zeme, do ktorej vás ja vediem a budete už jesť z chleba zeme, budete obetovať obeď pozdvihnutia hospodinovi, prvotinu svojho cesta, koláč budete obetovať obeťou pozdvihnutia. Ako obeď pozdvihnutia z humna, tak ju budete pozdvihujúc obetovať. Z prvotiny svojho cesta budete dávať hospodinovi obeť pozdvihnutia po svojich pokoleniach. Obeti za poblúdenia jednotlivca i obce. Hriech zo spupnosti. A keby ste poblúdili a neučinili by ste všetkých tých prikázaní, ktoré hovoril Hospodin Mojžišovi, všetkého toho, čo vám prikázal Hospodin skrze Mojžiša, od toho dňa, v ktorý to prikázal hospodin i potom po vašich pokoleniach, a bude, ak by bolo vykonané tak, že by to bolo skryté pred očami obce z poblúdenia, vtedy obetovať budú celá obec Junca z Hoviat, a to jedného zápalnou obeťou na upokojujúcu vôňu hospodinovi a jej obilnú obeť a jej liatú obeť podľa ustanoveného poriadku a jedného kozla skôs obeťou za hriech tak prikrie kniaz hriech na celej obci synov Izraelových a odpustí sa im, lebo to bolo poblúdenie. A teda oni donesú svoj obetný dar, ohňovú obeť hospodinovi a svoju obeť za hriech pred hospodina za svoje poblúdenie a odpustí sa celej obci synov Izraelových i pohostínovi, ktorí pohostíni medzi nimi. Lebo je to pre všetok ľud za poblúdenie. A keby zhrešila jednotlivá duša z poblúdenia, vtedy bude obetovať ročnú kozu obeťou za hriech. A kniaz pokryje hriech na poblúdivšej duši, keď zhrešila z poblúdenia pred hospodinom, pokryť má na ňom hriech a odpustí sa mu. A či už zrodený doma niekto medzi synmi Izraelovými, a či pohostín, ktorý pohostíni medzi nimi, jeden a ten istý zákon bude mať pre toho, kto bude obetovať za poblúdenie. Ale duša, ktorá by povýšenou rukou vykonala zlé zo spupnosti, už či niekto z tých, ktorí sú zrodení doma, a či niekto z pohostínov, taký človek hrubo urazil hospodina, a teda tá duša bude vyťatá z svojho ľudu, lebo pohrdol slovom hospodínovým a zrušil jeho prikázanie. Celé iste bude tá duša vyťatá, jej neprávosť zostane na nej. Porušil sobotu, drevo, kytky na pamäť. A stalo sa, keď boli synovia Izraelovi na púšti, že našli muža, ktorý zbieral drevo v sobotný deň. A tí, ktorí ho našli zbierať drevo, priviedli ho k Mojžišovi a Gáronovi a k celej obci a dali ho do vezenia, lebo sa nevedelo, čo sa mu má učiniť. A hospodin riekol Mojžišovi: Ten človek zomrie, celá obec ho ukameňuje vonku za táborom. Vtedy ho vyviedli celá obec von za tábor a ukameňovali ho, aj zomrel tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A hospodin povedal Mojžišovi a riekol. Hovor synom Izraelovým a poviežím, aby si robili kitky na okraje svojich rúch, po všetkých svojich pokoleniach a dajú na kitku okraja svojho rúcha hyacintovo modrý motúzok. A bude vám za kitku na pamäť, aby ste, keď ho uvidíte, rozpamätali sa na všetky prikázania hospodinové, aby ste ich činili a nechodili za svojim srdcom ani za svojimi očami, za čím vy odchádzajúc smilníte. Ale aby ste pamätali na všetky moje prikázania a činili ich, aby ste tak boli svetí svojmu Bohu. Ja som hospodín váš Boh, ktorý som vás vyviedol z egyptskej zeme, aby som vám bol Bohom. Ja som hospodin váš Boh. 16. kapitola Vzbúra Korachova A Korach, syn Izhára, syna Keháta, syna Lévyho, pojal so sebou mužov i Dátan a Abíram, synovia Eliábovi, ako aj on, syn Peletov, synovia Rúbenovi, a postavili sa pred Mojžiša a iných mužov zo so synov Izraelových 250, kniežata obce, ktorí bývali volávaní do rady zhromaždenia mužovia mena. A zhromaždili sa na Mojžiša a na Árona a povedali im, nech vám je už dosť, lebo veď celá obec, všetci sú svetí a hospodin je medzi nimi. Prečo sa teda pozdvihujete nad zhromaždením hospodinovým? Keď to počul Mojžiš, Padol na svoju tvár a hovoril Kórachovi i celej jeho obci a riekol: Ráno oznámi hospodin, kto je jeho a kto je svetý a tomu dá, aby sa priblížil k nemu a teda tomu, koho si vyvolí, rozkáže pristúpiť k sebe. Spravte toto: Vezmite si kadidlá, Kórach i celá jeho obec a dajte do nich ohňa a položte na ne kadiva pred hospodinom zajtra. A stane sa, že muž, ktorého vyvolí hospodin, ten bude svetý. Dosť vám je už, synovia Lévyho. A Mojžiš povedal Korachovi, nože počúvajte, synovia Lévyho, či vám je to ešte málo, že vás oddelil Boh Izraelov od celej obce Izraelovej, aby vám dal to, aby ste sa blížili k nemu, aby ste konali službu príbytku hospodinovho a aby ste stáli pred obcov a slúžili im. A dal ti to, aby si sa priblížil ty a všetci tvoji bratia, synovia Lévyho s tebou, a hľadáte ešte i kniastvo. Preto teraz uvidíte, čo bude, ty i celá tvoja obec, ktorí ste sa zišli na hospodina. A ktože je Áron, že repcete proti nemu? A Mojžiš poslal zavolať Dátana a Abírama, synov Eliábových. Ale oni povedali: Nepôjdeme hore. Či ti je to ešte málo, že si nás vyviedol sem hore zo zeme? ktorá tečie mliekom a medom, aby si nás usmrtil na púšti. Lebo chceš ešte i ako knieža panovať nad nami. K tomu si nás ani nevoviedol do zeme, ktorá tečie mliekom a medom a pekne si nám dal dedictvo, pole a vinice. Či chceš tým mužom vylúpiť oči? Nepôjdeme hore. Vtedy sa veľmi rozhneval Mojžiš a povedal hospodinovi. Nepozri na ich obilnú obeď. Nevzal som od nich ani len jedného osla, ani som nikomu z nich neurobil ničoho zlého. A Mojžiš povedal Korachovi, Ty i celá tvoja obec, buďte pred hospodinom, ty a oni, aj Áron zajtra. A vezmite každý svoje kadidlo, dajte na ne kadiva a donesiete pred hospodina, každý svoje kadidlo, 250 kadidiel, aj ty, aj Áron, každý svoje kadidlo. Vtedy vzali každý svoje kadidlo a dali na ne ohňa a položil na ne kadiva a stáli pri dveriach stánu zhromaždenia i Mojžiš, i Áron. A Korach bol zhromaždil na nich celú obec ku dveriam stánu zhromaždenia a ukázala sa sláva hospodinová, celej obci. Zem pohltí vzbúrencov. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol, oddelte sa z prostred tejto obce a zahladím ich v okamžení. Ale oni padli na svoju tvár a riekli, ó silný Bože, Bože duchov, každého tela, či keď zhreší jediný človek, budeš sa preto hnevať na celú obec. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hovor obci a povedz. Odstúpte naokolo od príbytku Kóracha, Dátana a Abírama. A Mojžiš vstal a išiel k Dátanovi a k Abíramovi a išli za ním starší Izraelovi. Potom hovoril obci a riekol, odstúpte prosím od stánov týchto bezbožných mužov a nedotknite sa ničoho, čo je ich, aby ste neboli zachvátení so všetkými ich hriechmi. A odstúpili od príbytku Kóracha Dátana a Abírama zo všetkých strán. A Dátan a Abíram výduc stáli pri dveriach svojich stánov, aj ich ženy, aj ich synovia, aj ich drobné deti. A Mojžiš povedal, potom poznáte, že ma poslal hospodin, aby som činil všetky tieto skutky lebo ich nerobím z vlastného srdca alebo z vlastného rozumu. Ak títo zomrú, ako zomierajú všetci iní ľudia, alebo ak budú navštívení navštívením, akým bývajú navštívení všetci iní ľudia, vtedy ma neposlal hospodin. Ale ak stvorí hospodin niečo nové, čo ešte nebolo, a zem otvorí svoje ústa a pohltí ich, aj všetko, čo je ich, a zostúpia živí do pekla, vtedy poznáte, že títo mužovia popudzovali hospodina, pohrdajúc ním. A stalo sa, keď dohovoril všetky tie slová, že sa rozstúpila zem, ktorá bola pod nimi, a zem otvorila svoje ústa a pohltila ich, aj ich domy, i všetkých ľudí, ktorých mal kôrach, i celý ich majetok. Tak zostúpili oni aj so všetkým, čo bolo ich, živí do pekla a zem ich prikryla a zahynuli z prostred zhromaždenia. A všetok Izrael, všetci, ktorí boli vôkol nich, utekali na ich krik, lebo vraveli, aby i nás nepohltila zem. A oheň vyšiel od hospodina a strávil tých 250 mužov, ktorí obetovali to kadivo. Kadidlá na pamäť a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, povedz Eliazárovi, synovi Árona, kniaza, aby pozbieral tie kadidlá z toho pohoreniska a oheň ta preč, lebo sú sveté, totiž kadidlá tých hriešnikov, ktorí hrešili proti svojim vlastným dušiam a spravia z nich kuté tablice na okrytie oltára, lebo ich doniesli pred hospodina a preto sú sveté a budú na znamenie synom Izraelovým. Vtedy popral Eleazár kniaz medené kadidlá, ktoré doniesli tí, ktorí boli spálení, a rozkovali ich na plechy určené na okrytie oltára. A bolo to na pamiatku synom Izraelovým, aby sa nepriblížil nikto cudzí, kto by nebol z rodu Áronovho, aby kadil kadivo pred hospodinom, aby nebol spálený ako kórach a ako jeho rota, tak ako mu hovoril hospodín skrze Mojžiša. Reptanie celej obce No potom druhého dňa reptala celá obec synov Izraelových na Mojžiša a na Árona a vraveli. Vy ste usmrtili ľud hospodinov a stalo sa, keď sa zhromaždila obec na Mojžiša a na Árona a obrátili sa k stánu zhromaždenia, tu hľa pokryl ho oblak a ukázala sa sláva hospodinova. A Mojžiš a Áron prišli pred stán zhromaždenia. A hospodín hovoril Mojžišovi a riekol, Vidíte z prostre tejto obce a zahladím ich v okamihu. A padli obaja na svoju tvár, Vtedy povedal Mojžiš Áronovi, vezmi kadidlo, daj naň ohňa z oltára, polož kadiva a choď rýchle k obci a pokry na nich hriech, lebo vyšiel prudký hnev od tváre hospodinovej. Začala rana. Tu vzal Áron, ako hovoril Mojžiš, a bežal do prostred zhromaždenia a hľa, rana už bola začala v ľude a teda dajúc kadiva pokryl na ľude hriech a stál medzi mŕtvými a medzi živými a rana bola zastavená. A tých, ktorí pomreli ranou, bolo 14 700, krome tých, ktorí zomreli pre Kóracha. Potom sa navrátil Áron k Mojžišovi ku dveriam stánu zhromaždenia a rana bola zastavená. 17. kapitola Palica Áronova zakvitne a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a vezmi od nich po jednej palici na každý dom otca od všetkých ich kniežat podľa domu ich otcov dvanásť palíc. Každého meno napíšeš na jeho palicu. A meno Áronovo napíšeš na palicu Lévyho, lebo vše jedna palica bude za hlavou domu ich otcov. Zložíš ich v stane zhromaždenia pred svedectvom, kam prichádza vám k vám. A stane sa, že toho muža, ktorého si vyvolím, toho palica zakvitne a tak upokojím a zhodím zo seba reptania synov Izraelových, ktorými repcú proti vám. Tak hovoril Mojžiš synom Izraelovým a dali k nemu všetky ich kniežatá svoje palice vše za jedno knieža, jedna palica, podľa domu svojich otcov, dvanásť palíc a palica Áronova bola medzi ich palicami. A Mojžiš zložil palice pred hospodinom v stáne svedectva. A stalo sa na druhý deň, že Mojžiš vošiel do stánu svedectva a hľa, palica Áronova vypučala za dom Lévyho a vydajúc puky zakvitla a vydala zrelé mandle. A Mojžiš vyniesol všetky palice spred hospodina ku všetkým synom Izraelovým. A videli a vzali každý svoju palicu. Potom riekol hospodin Mojžišovi, vráť palicu Áronovu pred svedectvo, aby sa opatrovala na znamenie pre synov vzbury a učiníš koniec ich reptaniu proti mne, aby nepomreli. A Mojžiš učinil tak, ako mu prikázal hospodin. Tak učinil a synovia Izraelovi vraveli Mojžišovi. Hľa, mrieme, hynieme, všetci hynieme. Každý, kto sa priblíži, kto sa priblíži príbytku hospodinov mu zomrie, či len všetci až do posledného pomrieme. 18. kapitola Leviti k službe Áronovej A hospodin riekol Áronovi, Ty a tvoji synovia i dom tvojho otca s tebou poniesie neprávosť svetine a ty a tvoji synovia s tebou poniesiete neprávosť svojho kniazstva. Daj, aby sa blížili s tebou i tvoji bratia, pokolenie Lévyho, rod tvojho otca a pripoja sa k tebe a budú ti posluhovať. A ty a tvoji synovia s tebou budete slúžiť predstánem svedectva a budú zachovávať tvoje rozkazy a povinnosti dotyčne celého stánu, ale k nádobám svetine a goltáru sa nepriblížia, aby nezomerali aj oni, aj vy. A teda pripoja sa k tebe a budú strážiť stráž stánu zhromaždenia a konať povinnosti, čo do všetkej služby stánu, ale cudzí sa nepriblíži k vám. Budete strážiť stráž svetine ako i stráž oltára, aby nebolo viacej prchlivosti na synov Izraelových. Ahľa, ja som vzal vašich bratov Levitov spomedzi synov Izraelových a daní sú vám za dar pre hospodina, aby konali službu stánu zhromaždenia. A ty a tvoji synovia s tebou budete ostríhať svoje knastvo, čo do každej veci, týkajúcej sa oltára a toho, čo je vnútri záponou, a tak budete konať službu. Vaše kniastvo som vám dal ako službu daru. A cudzí, kto by sa priblížil, zomrie. O tom, čo z obetí patrí kniazom. Hospodin hovoril Áronovi: A ja, som ti dal, aby si ostríhal moje obeti pozdvihnutia. Všetky posvetné veci od synov Izraelových som dal tebe na pomazanie a tvojim synom väčným ustanovením. To bude tvoje zo svetosvetých vecí z ohňa, každý ich obetný dar, každá ich obilná obeť, i každá ich obeť za hriech, i každá ich obeť za prevenenie, ktorú dajú plácov mne. Svetosvetým to bude tebe a tvojim synom. Na sveto svetom mieste to budeš jesť, každý, kto je mužského pohlavia, to bude jesť. Svetým bude tebe. To teda bude tvoje, obeď povzdvihnutia ich daru. Aj čo do všetkých obetí povznášania od synov Izraelových, tebe som ich dal, tvojim synom a tvojim céram s tebou väčným ustanovením. Každý čistý v tvojom dome to bude jesť všetko najlepšie z oleja a všetko najlepšie z vínnej šťavy a zobilia ich prvotinu, ktorú dajú hospodinovi, to všetko som dal tebe. Prvé z úrod všetkého, čo sa urodí ich zemi, čo donesú hospodinovi, bude tvoje. Každý čistý v tvojom dome to bude jesť. Všetko zarieknuté v Izraelovi tiež bude tvoje. Všetko, čo otvára život, akéhokoľvek tela, čo obetujú hospodinovi, už či z ľudí a či z hoviat bude tvoje, lenže istotne vykúpiš prvorodené z ľudí, ako i prvorodené z nečistých hoviat tiež vykúpiš. A tie, ktoré majú byť z toho vykúpené, vykúpiš, keď budú mať jeden mesiac v tvojej cene piatimi šeklami striebra v šekle svetine, ktorý váži 20 gér len prvorodeného z volov, alebo prvorodeného z oviec, alebo prvorodeného z kvos nevykúpiš. Tie sú sveté. Ich krv vykropíš na oltár a ich tuk vykadíš a bude to ohňovou obeťou na upokojujúcu vôňu hospodinovi. A ich meso bude tebe, ako hruď obeti povznášania, tak i pravé plece bude tebe. Všetky obeti povzdihnutia posvetných vecí, ktoré budú obetovať synovia Izraelovi, hospodinovi, dal som tebe a tvojim synom i tvojim céram s tebou večným ustanovením. Je to večná zmluva soli pred hospodinom tebe i tvojmu semenu s tebou. Desiatky levitov a desiatky s desiatkou. A hospodin riekol Áronovi, v ich zemi nedostaneš dedičstva ani nebudeš mať medzi nimi dielu. Ja som tvojím dielom a tvojím dedičstvom medzi synmi Izraelovými. A synom Lévyho, hľa, dal som všetky desiatky v Izraelovi za dedičstvo, za ich službu, ktorú konajú, za službu stánu zhromaždenia. Nepriblížia sa už viacej synovia Izraelovi stánu zhromaždenia, aby neniesli hriechu a aby nezomreli. A teda len sám Lévi bude konať službu stánu zhromaždenia a oni ponesú svoju neprávosť. Bude to väčným ustanovením po vašich pokoleniach a medzi synmi Izraelovými nedostanú dedičstva, lebo desiatok synov Izraelových, ktorí budú obetovať hospodinovi obeťou pozdvihnutia, som dal levitom za dedičstvo. Preto som im povedal, že medzi synmi Izraelovými nedostanú dedičstva. Desiatok z desiatku A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, budeš hovoriť levitom a povieš im, keď dostanete od synov Izraelových desiatok, ktorý som vám dal od nich za vaše dedičstvo, obetovať budete z neho obeť pozdvihnutia hospodinovu, desiatok z desiatku. A vaša obeď pozdvihnutia sa vám bude počítať ako obilie z humna a ako náplň z preša. Tak budete aj vyobetovať obeď pozdvihnutia hospodinovu zo všetkých svojich desiatkov, ktoré dostanete od synov Izraelových a dáte z toho obeď pozdvihnutia hospodinovu Áronovi kniazovi. Zo všetkých svojich darov budete obetovať každú obeť pozdvihnutia hospodinovu, zo všetkého jeho najlepšieho, jeho posvetný diel z toho. A poviežím. Keď budete obetovať v obeť pozdvihnutia to najlepšie z toho, bude sa to počítať levitom ako úroda humna a ako úroda preša. Budete to jesť na ktoromkoľvek mieste, vy i váš dom, lebo je to vaša mzda za vašu službu v stáne zhromaždenia. A neponesiete preto hriechu, keď ináč budete obetovať obeťou pozdvihnutia to, čo je najlepšie z toho, a nepoškvrníte posvetných vecí od synov Izraelových a nezomriete. 19. kapitola Voda na očisťovanie s popolom z červenej jalovice. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol. Toto je ustanovenie zákona, ktoré prikázal hospodin povediac, hovor synom Izraelovým, aby vzali a doviedli k tebe červenú jalovicu bez vady, na ktorej niet poškvrny, na ktorú ešte nebolo položené jarmo. A dáte ju Eleazárovi kniazovi, ktorý ju vyvedie von za tábor a tam ju zabijú pred jeho tvárou. A Eliazar kňaz vezme z jej krvi svojím prstom a pokropí jej krvou smerom Gustánu zhromaždenia sedemkrát. A jalovicu spália pred jeho očami, jej kožu i jej meso i jej krv i s jej lajnom spália. Potom vezme kniaz cedrové drevo, izop a červec, dvakrát farbený a hodí to do prostred ohňa, v ktorom bude horieť jalovica. A kniaz operie svoje rúcho a umie svoje telo vodou, a potom vojde do tábora, a kniaz bude nečistý až do večera. I ten, kto ju spálil, vyperie svoje rúcho vo vode a umie svoje telo vodou a bude nečistý až do večera. A čistý človek zoberie popol z jalovice a zloží ho vonku za táborom na čistom mieste a bude pre obec synov Izraelových, aby ho opatrovali k vode oddelenia nakropenie. Je to obeď za hriech. A ten, kto zobral popol z jalovice, operie svoje rúcho a bude nečistý až do večera. A bude to pre synov Izraelových, ako i pre pohostí, na ktorý bude pohostíniť medzi nimi väčným ustanovením. Zanečistený mŕtvým sa má očistiť a ten, kto by sa dotkol mŕtvého, nech by to bola bývalá akákoľvek duša človeka, bude nečistý sedem dní. Ten sa tým bude očistevať od hriechu tretieho dňa a siedmeho dňa bude čistý. Ale ak by sa neočistil tretieho dňa od hriechu, nebude čistý siedmeho dňa. Ktokoľvek by sa dotkol mŕtvého, duše človeka, ktorý zomrel a neočistil by sa od hriechu, poškvrnil príbytok hospodinov. Tá duša bude vyťatá z Izraela, lebo voda oddelenia nebola nakropená na neho. Nečistý bude, jeho nečistota bude vždy na ňom. Toto je zákon o tom, keby človek zomrel v stáne. Každý, kto vojde do takého stánu, ako i každý, kto vtedy bol v tom stáne, bude nečistý sedem dní. I každá nádoba odkrytá, na ktorej nie je priviazanej pokrývky, bude nečistá. A tak i každý, kto by sa dotkol na poli zabitého mečom, alebo mŕtvého vôbec, alebo kosti človeka, alebo hrobu, bude nečistý sedem dní. Pre takého nečistého vezmú z prachu spáleného obeti za hriech a nalejú naň živej vody do nádoby. A čistý človek vezme izop, zamočí ho do vody a pokropí stán a všetky nádoby i všetky duše, ktoré boli tam, a tak i toho, kto sa dotkol kosti alebo zabitého, alebo iného mŕtvého, alebo hrobu. Čistý pokropí nečistého tretieho dňa a siedmeho dňa a tak ho očistí od hriechu siedmeho dňa potom operie svoje rúcho, umie sa vodou a večer bude čistý. Ale človek, ktorý by bol nečistý a neočistil by sa od hriechu, tá duša bude vyťatá spomedzi zhromaždenia, lebo zanečistil svetiňu hospodinovú, voda oddelenia nebola nakropená na neho, nečistý je. Bude im to väčným ustanovením a ten, kto kropí vodou oddelenia, operie svoje rúcho a ten, kto by sa dotkol vody oddelenia, bude nečistý až do večera. A všetko, čohokoľvek by sa dotkol nečistý, bude nečisté. Ako aj duša, ktorá by sa toho dotkla, bude nečistá až do večera. 20. kapitola Smrť Márie Voda zo skaly a synovia Izraelovi prišli, celá obec, na púšť, Cín prvého mesiaca. A ľud býval v Kádeši, a tam zomrela Mária, a tam bola i pochovaná. A obec nemala vody, a preto sa zhromaždili na Mojžiša a na Árona. A ľud sa dohadoval s Mojžišom a vraveli: Ach, keby sme len boli zomreli vtedy, keď zomreli naši bratia pred hospodinom prečo ste doviedli zhromaždenie hospodinovo na túto púšť, aby sme tu pomreli i my, i náš dobytok? A prečo ste nás vyviedli hore z Egypta, aby ste nás doviedli na toto zlé miesto? Nie je to miesto vhodné pre semeno, ani pre fík, ani pre vinič, ani pre granátovú jabloň a niet ani vody na pitie. Potom prišiel Mojžiš a Áron spred schôdze ľudu ku dveriam stánu zhromaždenia a tam padli na svoju tvár a ukázala sa im sláva hospodinova. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Vezmi palicu a zhromaždi obec ty, aj Áron, tvoj brat, a budete hovoriť skale pred ich očami a skala vydá svoju vodu. A vyvedieš im vodu zo skaly a napojíš obec aj ich dobytok. Vtedy vzal Mojžiš palicu spred tváre hospodinovej tak, ako mu prikázal. A Mojžiš a Áron zhromaždili zhromaždenie pred skalu a povedal im. Nože vy, buriči, počujte, či vám azda z tejto skaly vyvedieme vodu. A Mojžiš pozdvihol svoju ruku a dvakrát udrel skalu svojou palicou a vyšli mnohé vody a pila obec aj ich dobytok. Potom riekol hospodin Mojžišovi a Áronovi, pretože ste mi neverili, aby ste ma boli posvetili pred očami synov Izraelových, preto nevovediete tohoto zhromaždenia do zeme, ktorú som im dal. To sú tie vody sváru, o ktoré sa svárili synovia Izraelovi s hospodinom a bol posvetený v nich. Poslovia idú ku kráľovi Edoma. A Mojžiš poslal poslov z Kádeša ku kráľovi Jedoma so slovom. Takto hovorí tvoj brat Izrael. Ty vieš o všetkých ťažkostiach, ktoré prišli na nás, že naši otcovia zostúpili do Egypta a bývali sme v Egypte dlhý čas. A egyptiania nám robili zle i našim otcom. Preto sme kričali k hospodinovi a počul náš hlas a pošlúc aniela vyviedol nás z Egypta a hľad sme tu v Kádeši v meste na konci Tvojej hranice. Nech prosím, prejdeme cez Tvoju zem. Nepôjdeme poľom, ani vinicou, ani nebudeme piť vody z ničej studne, cisterny. Kráľovou cestou pôjdeme, neuhneme sa ani napravo, ani naľavo dokiaľ neprejdeme tvojho územia. Ale Edom mu odpovedal, nepôjdeš se zo mňa, aby som nevyšiel proti tebe s mečom. A synovia Izraelovi mu riekli, Hradskou pôjdeme hore a keď sa napijeme tvojej vody, ja i môj dobytok zaplatím ju, len nech, čo už ináč bude, akokoľvek, prejdem peši. A riekol, neprejdeš, a Edom vyšiel proti nemu s veľkým množstvom ľudu a so silnou rukou. Keď teda odoprel Edom a nedal Izraelovi, aby prešiel jeho územím, uhol sa Izrael od neho. Na vrchu hore smrť Áronova. Potom sa rušali synovia Izraelovi celá obec z Kádeša a prišli k vrchu hor. A hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi na vrchu hore pri hranici zeme Edomovej povediac. Áron bude pripojený k svojmu ľudu, lebo nevojde do zeme, ktorú som dal synom Izraelovým, pretože ste sa boli sprotivili môjmu rozkazu pri vodách sváru. Pojmi Árona i Eleazára, jeho syna, a vyvedí ich na vrch hor a vyzleč Árona z jeho rúcha a oblečieš do neho Eleazára, jeho syna. A Áron bude pripojený k svojmu ľudu a zomrie tam. A Mojžiš učinil tak, ako prikázal hospodin a vyšli na vrch hor pred očami celej obce. A Mojžiš vysliekol Árona z jeho rúcha a obliekol do neho Eleazára jeho syna. A Áron zomrel tam na temene vrchu a Mojžiš a Eleazár zostúpili z vrchu. Keď potom videla celá obec, že Áron zomrel, oplakávali ho 30 dní celý dom Izraelov. 21. kapitola Kananej zahubený A keď počul Kananej, kráľ Arádu, ktorý býval na juhu, že prišiel Izrael cestou vyzvedačov, bojoval proti Izraelovi a zajal niektorých z neho do zajatia. Vtedy slúbil Izrael hospodinový sľub a povedal, ak naozaj vydáš tento ľud do mojej ruky, podvrátim ich mestá tak, že ich zarieknem na úplnú záhubu. A hospodin uslyšal hlas Izraelov a vydal Kananeja, a tak ich pobil zarieknutých na záhubu a ich mestá podvrátil. A nazvali meno toho miesta Chorma. Hadi poslaný na reptákov. Potom sa rušali od vrchu hora cestou k Červenému moru, aby obišli zem Edomovu a ľud ustával v duši na ceste. A ľud vravel proti Bohu a proti Mojžišovi. Prečo ste nás vyviedli hore z Egypta? Aby sme pomreli tu na púšti, lebo niet ani chleba, ani vody. A naša duša si už zošklivila ten ničomný chlieb. A hospodin poslal na ľud jedovatých hadov ohnivých, ktorí štípali ľud, takže zomrelo množstvo ľudu z Izraela. Preto prišiel ľud k Mojžišovi a vraveli – Zhrešili sme, keď sme hovorili proti Hospodinovi i proti Tebe. Modli sa Hospodinovi, aby odstránil od nás hada. A Mojžiš sa modlil za ľud. A Hospodin riekol Mojžišovi: Sprav si takého ohnivého hada a vystav ho na tyč. A stane sa, že každý, kto je uštipnutý, keď ho uvidí, bude žiť. Vtedy spravil Mojžiš medeného hada a vystavil ho na tyč. A bolo tak, že keď uštipol had niekoho a keď pozrel uštipnutý na medeného hada, žil. Rôzne pochody Izraela Potom sa zase rušali synovia Izraelovi a rozložili sa táborom v obóte. Keď odišli z obóta, rozložili sa táborom na vrškoch a bárima, na púšti, ktorá je naproti Moábovi od východu slnca. Otiaľ sa rušali a rozložili sa táborom v doline Zárede. Zase sa rušali a rozložili sa táborom na druhej strane potoka Arnona, ktorý je na púšti a vychádza od hranice Amorea, lebo Arnon je hranicou Moába medzi Moábom a medzi Amorejom. Preto sa hovorí v knihe Bojov hospodinových. Vahéb zaujal výchrycov i údolia potoka Arnona. Ako i tok potokov, ktorý sa kloní k sídlu Ára a opiera sa o hranicu Moábovu. A odtiaľ odišli do Béry. To je tá Bér, o ktorej povedal hospodin Mojžišovi. Zober ľud a dám im vody, vtedy spieval Izrael túto pieseň. Vystúp studňo, spievajte o nej. Studňa, ktorú kopali kniežatá, vyvrtali ju predný z ľudu, berlov svojimi palicami. A z púšte prešli do Matana. A z Matana do Nachaliela, a z Nachaliela do Bámot. Z Bámot do údolia, ktoré je na boábskom poli, až k temenu vrchu Pizga, ktorý hľadí na šírinu púšte. Porážka Síchonova A Izrael poslal poslov k Síchonovi, Amorejskému kráľovi, a povedal dovol prosím, aby som prešiel cez tvoju zem. Neuhneme sa na pole ani do Vinice, nebudeme piť vody zo studne, pôjdeme cestou kráľovou, dokiaľ neprejdeme tvojho územia ale síchon nedal Izraelovi, aby prešiel cez jeho územie, lež zoberúc síchon všetok svoj ľud, vyšielo proti Izraelovi na púšť a príduc do Jochsy bojoval proti Izraelovi. A Izrael ho porazil ostrým meča a zaujal dedične jeho zem od Arnona až po Jabok, až po zem synov Amonových lebo hranica synov Amonových bola pevná. A Izrael vzal všetky tie mestá a tak býval Izrael vo všetkých mestách Amoria, v Hešbone a vo všetkých jeho cér mestách. Lebo Hešbon bolo mesto Síchona Amorejského kráľa, ktorý bojoval proti drievnejšiemu kráľovi Moábskemu a vzal celú jeho zem z jeho ruky až po Arnon. Preto povedali básnici, ktorí hovorili v prísloví. Poďte do Hešbona, nech sa vybuduje a nech sa pevne postaví mesto Síchonovo. Lebo oheň vyšiel z Hešbona a plameň z mesta Síchonovo a strávil Ár Moábovo, pánov výšin Arnona. Beda tebe, Moábe, zahynul si ľudia chámošov, dal svojich synov za ubehlíkov a svoje céry do zajatia amorejskému kráľovi Síchonovi. Strieľali sme do nich, zahynul Hešbon až po Dýbon a spustošili sme všetko až po Nófach, ktoré siaha až po Médebu. A tak býval Izrael v zemi Amoreja. Porážka Ógova Potom poslal Mojžiš vyzvedieť jazer, a vzali jeho céromestá. A vyhnal Amoria, ktorý bol tam. A obrátiať sa išli hore cestou do Bázana a vyšiel Ok, kráľ Bázana, proti ním, on i všetok jeho ľud do boja v Edreji. A hospodin riekol Mojžišovi, neboj sa ho, lebo som ho dal do tvojej ruky i všetok jeho ľud i jeho zem a učiníš mu ako si učinil Sýchonovi a Morejskému kráľovi, ktorý býval v Chežbone. A porazili ho i jeho synov, i všetok jeho ľud, takže mu nezostal nikto živý a zaujali jeho zem dedične. 22. kapitola Balák poslal po Baláma. A synovia Izraelovi sa rušali a rozložili sa táborom v Arbot Moabe na druhej strane Jordána naproti Jerichu. A Balák, syn Ciporov, videl všetko, čo učinil Izrael a Morejovi. Preto sa veľmi bál Moab izraelského ľudu, lebo ho bolo mnoho a preto sa hrozil Moáb synov Izraelových. A Moab povedal starším Madiana – Teraz požerie toto zhromaždenie všetko, čo je vôkol nás, tak ako čo vôl požerie trávu na poli. A Balák, syn Ciporov, bol toho času kráľom nad Moábom. Ten poslal poslov k Balámovi, synovi Beorovmu, do mesta Petora, ktoré je pri rieke v zemi synov jeho ľudu, zavolať ho povediac. Hľa, nejaký ľud vyšiel z Egypta a hľa, pokryl povrch zeme a usadil sa naproti mne. Preto teraz prosím, poď, prekľaj mi tento ľud, lebo je mocnejší odo mňa. Snáď ho tak zmôžem, úderíme naň a vyženiem ho zo zeme, lebo viem, že ten, koho ty požehnáš, je požehnaný a komu zlorečíš, bude zlorečený. A tak išli starší Moábovi a starší Madianovi nesúc veštné vo svojej ruke. A keď prišli k Balámovi, hovorili mu slová Balákove. A on im povedal, prenocujte tu tejto noci a dám vám odpoveď podľa toho, čo mi bude hovoriť hospodin. A teda zostali moábske kniežatá u Baláma. A Boh prišiel k Balámovi a riekol, kto sú títo mužovia tu u teba? A Balám povedal Bohu, Balák, syn Ciporov, moábsky kráľ, poslal ku mne s odkazom. Hľa, toť ľud, ktorý ide z Egypta a pokryl povrch zeme. Poď teraz, prekľaj by ho, snáď budem tak môcť bojovať proti nemu a zažením ho. Ale Boh riekol Balámovi. Nepôjdeš s nimi, nebudeš zlorečiť tomu ľudu, lebo je požehnaný. Potom vstal Balám ráno a povedal kniežatám Balákovým, choďte do svojej zeme, lebo mi nechce dať hospodin, aby som išiel s vami. A moábské kniežatá vstali a prišli k Balákovi a riekli, nechcel ísť s nami Balám. Vtedy znova poslal Balák kniežatá viaceré a slávnejšie ako tamtie. A keď prišli k Balámovi, povedali mu, Takto hovorí Balák, syn Ciporov. Nedaj sa, prosím, ničomu zdržať, prísť ku mne, lebo istotne ťa budem veľmi ctiť a všetko, čo mi povieš, učiním. A teda, prosím, poď, prekľaj mi tento ľud. Na to odpovedal Balám a riekol služobníkom Balákovým. Ani keby mi dal Balák plný svoj dom striebra a zlata, Nemohol by som prestúpiť rozkaz hospodina, svojho Boha, aby som učinil proti nemu už či malé, a či veľké. Ale však teraz zostaňte, prosím, aj vy tu tejto noci, aby som zvedel, čo bude ďalej hovoriť so mnou hospodin. A Boh prišiel k Balámovi v noci a riekol mu, ak ťa prišli volať tí mužovia, vstaň, choď s nimi, ale budeš robiť len to, čo ti ja budem hovoriť. Cesta Balámova Oslica ho pokarhá A tak vstal Balám ráno, osedlal svoju oslicu a išiel s kniežatami Moábovými, ale hnev Boží sa rozpálil, pretože išiel. A aniel hospodinou sa postavil do cesty, aby sa mu protivil. A on sa niesol na svojej oslici a jeho dvaja služobníci s ním. A keď videla oslica aniela hospodinou ho stáť na ceste a že má svoj meč vytasený vo svojej ruke, oslica sa uhla z cesty a išla poľom. A Balám bil oslicu, aby ju uhol na cestu. Potom zastal aniel hospodinov na úzkej ceste Viníc, kde bol múr z jednej i z druhej strany. A oslica vidiac aniela hospodinovho, pritisla sa k stene a pritisla nohu balámovi k ústene. Preto ju zase bil. A aniel hospodinov išiel opäť ďalej a zastal na takom úzkom mieste, na ktorom nebolo cesty uhnúť napravo alebo naľavo. A keď videla oslica aniela hospodinovho, položila sa pod balámom na zem. Preto sa rozhneval Balám a bil oslicu palicou. Vtedy otvoril hospodin ústa oslice a riekla Balámovi. Čo som ti urobila, že ma biješ? Toto už po tretí raz. A Balám povedal oslici. Lebo si robíš zo mňa blázna. Oj, aby som mal meč, vo svojej ruke je isté, že by som ťa teraz zabil. Na to riekla oslica Balámovi či nie som ja tvoja oslica, na ktorej si jazdieval celý svoj život až do tohoto dňa, a či som azda mala voľa, kedy obyčaj robiť ti tak? A povedal, nie. Tu odkryl hospodin oči Balámové a videl aniela hospodinov ho stáť na ceste, ktorý mal svoj meč vytasený vo svojej ruke a skloniac hlavu klaňal sa mu padnúc na svoju tvár. A aniel hospodinov mu riekol, prečo si bil svoju oslicu, toto už po tretí raz. Hľa, ja som vyšiel proti výcati, lebo táto cesta je zhubná predo mnou. Keď ma videla oslica vyhlásaný, toto už po tretí raz, a nech sa mi nevyhne, je isté, že by som i ja teba bol teraz zabil, a ju by som bol nechal živú. Vtedy povedal Balám anielovi hospodinomu. Zhrešil som, lebo som nevedel, že ty stojíš naproti mne na ceste a tak teraz, ak je to zlé v tvojich očiach, vrátim sa domov. Ale aniel hospodinov riekol Balámovi. Choď s tými mužmi, avšak jediné to slovo, ktoré ti budem hovoriť, to budeš hovoriť. A tak išiel Balám s kniežatami Balákovými. Balám u Baláka Keď počul Balák, že ide Balám, vyšiel mu naproti do mesta Moabovho, ktoré je na hranici Arnona, ktorý je na konci územia. A Balák povedal Balámovi, či som neposlal naozaj k tebe, aby ťa zavolali, prečo si hneď neprišiel ku mne? či azda preto, že by som ťa nemohol náležite úctiť. No Balám povedal Balákovi, hľa, prišiel som k tebe. Ale i teraz, či azda budem môcť hovoriť niečo sám od seba, slovo, ktoré Boh vloží do mojich úst, to budem hovoriť. A tak išiel Balám s Balákom a prišli do kiriat Chucot. A Balák obetujúc nabil volov a drobného dobytka a poslal Balámovi a kniežatám, ktoré boli s ním. A stalo sa druhého dňa ráno, že Balák pojal Baláma a vyviedol ho na výšiny Bála, odkiaľ videl koniec izraelského ľudu. 23. kapitola Balám dobrorečí Izraelovi A Balám povedal Balákovi – postav mi tu sedem oltárov a prihotov mi tu sedem juncov a sedem baranov. A Balák urobil tak, ako hovoril Balám. Potom obetoval Balák a Balám junca a barana na každom oltári. Potom povedal Balám Balákovi. Stoj tu pri svojej zápalnej obeti a ja pôjdem, snáď mi príde hospodin v ústrety a to, čo mi ukáže, oznámim ti a odišiel na vysoké miesto holé. A Boh sa stretol s Balámom a riekol mu, pripravil som tých sedem oltárov a obetoval som Junca a Barana na každom oltári. Tu vložil Hospodin slovo do úst Balámových a riekol, navráť sa k Balákovi a tak to budeš hovoriť. A navrátil sa k nemu a hľa stál pri svojej zápalnej obeti on, i všetky kniežatá Moábove. Začal slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Hen od Arama doviedol ma Balák, kráľ Moába, od vrchov východu. Poď vraj, prekľaj mi Jakoba a nože poď zabúr hnevom na Izraela. Čože by som zlorečil tomu, komu nezlorečí silný boh? A čo by som vylieval hnev na toho, na koho sa nehnevá hospodin? Lebo ho vidím z vrchu skál a z vrškou ho pozorujem. Hľa, je to ľud, ktorý bude bývať osobitne a nebude počítaný medzi iné národy. Kto spočíta prach Jakobov? A kto počet štvrtého dielu Izraelovho? nech zomrie moja duša smrťou spravodlivých a môj koniec nech je ako jeho. Na to povedal Balák Balámovi. Čo si mi to urobil? Pojal som ťa, aby si zlorečil mojim nepriateľom a hľa, ty len žehnáš a žehnáš. Odpovedal a riekol. Či a zda nemám zachovať to, čo hospodín vloží do mojich úst, aby som to hovoril? Balám znova dobrorečí. A Balák mu povedal, poď prosím so mnou na iné miesto, odkiaľ ho tiež uvidíš. Avšak uvidíš iba jeho koniec a neuvidíš ho celého a preklej mi ho odtiaľ. A tak ho pojal na pole Kofim, na temeno vrchu Pizga a postaviac sedem oltárov obetoval Junca a barana zápalnou obeťou na každom oltári. Potom povedal Balákovi, stoj tu pri svojej zápalnej obeti, kým ja pôjdem tamto v ústrety hospodínovi. A hospodín sa stretol s Balámom a vložil slovo do jeho úst a riekol, navráť sa k Balákovi a takto budeš hovoriť. Keď potom prišiel k nemu, hľa, stál pri svojej zápalnej obeti a kniežatá Moábove s ním. A Balák mu povedal – čo hovoril hospodin? Tu začal slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Povstaň baláku a počuj. Pozoruj na mňa ušami synu Ciporov. Silný boh nie je človek, aby klamal, ani syn človeka, aby ľutoval, či azda on povie a nevykoná. A keď hovoril, či neučiní tak, aby to stálo, hľa, prijal som rozkaz dobrorečiť a keď on dobrorečil, ja toho neodvrátim. Nebude hľadieť na neprávosť v Jakobovi, ani neuvidí trápenia v Izraelovi hospodin, jeho boh, je s ním a radosné pokrikovanie kráľa v ňom. Silný boh ich vyviedol z Egypta, vládu má, ako je vláda jednorožca lebo nie je kúzla proti Jakobovi ani čarov proti Izraelovi. V svojom čase bude sa hovoriť o Jakobovi a o Izraelovi, čo všetko učinil silný boh. Hľa ľud povstane ako levica a vschopí sa ako mladý lev. Neľahne, dokiaľ nebude žrať koristi a nenapije sa krvi pobytých. A Balák povedal Balámovi už mu viacej ani nezloreč, ani mu viacej nedobroreč. Na to odpovedal Balám a riekol Balákovi. Či som ti nehovoril, že všetko, čo bude hovoriť hospodin, to učiním? A Balák povedal Balámovi. Nože poď, prosím, zavediem ťa na iné miesto. Snáď sa bude ľúbiť Bohu, aby si mi mu otial zlorečil a tak pojal Balák Baláma na temeno vrchu Peor, ktorý hľadí na šírinu púšte. A Balám povedal Balákovi, postav mi tu sedem oltárov a priprav mi tu sedem juncov a sedem baranov. A Balák urobil tak, ako povedal Balám a zase obetoval junca a barana na každom oltári. 24. kapitola Proroctvo Balámovo o Izraelovi Vtedy, keď videl Balám, že sa to ľúbi hospodinovi, aby dobrorečil Izraelovi, neišiel už hľadať čarov ako vše predtým, ale obrátil svoju tvár k púšti. A keď pozdvihol Balám svoje oči, videl Izraela, že leží podľa svojich pokolení a prišiel na neho duch Boží. Vtedy začal slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Toto hovorí ako výrok Boží Balám, syn Beorov, a hovorí to muž, ktorý má otvorené oko. Hovorí ten, ktorý čuje reči silného Boha, ktorý výdava videnia všemohúceho, ktorý, keď aj upadne do spánku, má odkryté oči duše. Oj, aké krásne sú tvoje stány, o Jakobe, tvoje príbytky, o Izraelu. Tiahnu sa ako potočné doliny, sú ako záhrady po rieke, ako stromy aloe, ktoré sadil hospodín, ako cedry nad vodami. Voda potečie z jeho vedier a jeho semeno na mnohých vodách. Jeho kráľ bude vyvýšený viacej než Agak, a jeho kráľovstvo sa povznesie. Silný Boh ho vyviedol z Egypta. Vládu má, ako je vláda jednorožca. Požerie národy svojich protivníkov, a ich kosti rozdrví a poprebáda ich svojimi šípmi. Sklonil sa, leží ako lev a ako levica. Ktože ju zožení, aby vstala? Ten, kto ti bude žehnať. Bude požehnaný a kto by ti zlorečil, bude zlorečený. Balák nahnevaný Proroctvo o Mesiášovi, o Amalechovi a o iných Vtedy sa zapálil hnev Balákov na Baláma a pliasknúc rukami riekol Balák Balámovi Zlorečiť mojim nepriateľom som ťa povolal a hľa, ty neprestajne dobrorečíš toto už po tretí raz. A tak teraz sa prac a utekaj na svoje miesto. Povedal som, že ťa budem veľmi ctiť, ale hľa, hospodin nedal, aby sa ti dostalo cti. Na to povedal Balám Balákovi. Či som azda nehovoril už aj tvojim poslom, ktorých si poslal ku mne, že ani keby mi dal Balák plný svoj dom striebra a zlata, nemohol by som prestúpiť rozkaz hospodinov a učiniť zo svojho srdca už či dobré, či zlé. Povedal som, že čo mi bude hovoriť hospodin, to budem hovoriť. A teraz, hľa, ja idem ku svojmu ľudu. Poď, dajúc radu, oznámim ti, čo učiní tento ľud tvojmu ľudu v posledných dňoch tu začal slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Toto hovorí Balám, syn Beorov, a hovorí to muž, ktorý má otvorené oko. A hovorí ten, ktorý čuje reči silného Boha, ktorý zná známosť najvyššieho, výdava videnia všemohúceho, ktorý, aj keď upadne do spánku, má odkryté oči duše. Uvidím ho, ale nie teraz – pozorovať ho budem, ale nie zblízka. Hviezda vyjde z Jakoba a povstane Berla z Izraela, zbije kúty Moábove a rozdrtí všetkých synov hrmotu vojny. Edom bude majetkom, i Seir bude majetkom jeho nepriateľa. Ale Izrael dokáže hrdinskú silu a bude panovať pošli z Jakoba a zahubí ostatok z mesta keď uvidel Amalecha, začal i tu slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Amalech je počiatkom a prvotinou národov a jeho posledné bude to, že zahynie navždy. A vidia z začal slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Pevné je tvoje bydlisko a tvoje hniezdo je položené na skalu. Isté, že nebude kajn na spálenie dokedy. A ťa zavedie do zajatia. A ešte započal slávnostne svoju prorockú reč a riekol. Oj, beda, kto bude žiť, keď to učiní silný boh? Lode priplujú od brehov kytým a zohnú Asúra, zohnú i Hébera, aj on zahynie navždy. Potom vstal Balám, išiel a navrátil sa na svoje miesto. Aj Balágy išiel svojou cestou. 25. kapitola Smilstvo a modlárstvo ľudu Zovrieť Madianov A Izrael býval v šitíme. Tu začal ľud smilniť, odchádzajúc za cérami Moábovými, ktoré pozvali ľud k obetiam svojich bohov. A ľud jedol a klaňali sa ich bohom a Izrael sa spriehol s Bálpeórom, vtedy sa roznietil hnev hospodinov na Izraela. A hospodín riekol Mojžišovi, pober všetkých pohlavárov ľudu a povešaj ich hospodinovi pred slnkom, aby sa odvrátila páľa hnevu hospodinov od Izraela. Vtedy riekol Mojžiš sudcom Izraelovým, Zabite každý svojich mužov, ktorí sa spriahli s Bál Peorom. Ahľa, nejaký muž zo so synov Izraelových prišiel a doviedol k svojim bratom Madianku pred očami Mojžišovými a pred očami celej obce synov Izraelových, ktorí plakali pri dveriach stánu zhromaždenia. Keď to videl Pinchas, syn Eleazára, syna Árona, kniaza, povstal z prostred obce a vzal kopiu do svojej ruky a vošiel za izraelským mužom do stánu a prebodol ich oboch, izraelského muža, i tú ženu, vraziac kopiu do jej brucha a tak bola rana zastavená a odvrátená od synov izraelových. A tých, ktorí zomreli tou ranou, bolo 24 tisíc. Vtedy hovoril hospodin Mojžišovi a riekol. Pinchas, syn Eleazára, syna Árona, kniaza, odvrátil moju prchlivosť od synov Izraelových, keď sa rozhorlil mojou horlivosťou medzi nimi, aby som nezahladil docela synov Izraelových svojou horlivosťou. Preto povedz, hľa, dám mu svoju zmluvu, zmluvu pokoja. A bude mať on i jeho semeno po ňom zmluvu väčšného kňastva, pretože horlil za svojho Boha a prikryl hriech na synoch Izraelových. A meno izraelského muža toho zabitého, ktorý bol zabitý s tou Madiánkou, bolo Zimri, syn Salúva, knieža domu svojho otca z pokolenia Simeonovho a meno zabitej ženy, tej Madiánky, bolo Kozby, dcéra Cúrova, ktorý bol hlavou ľudstiev domu svojho otca v Madiánsku. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, Zovri Madiánov a zbijete ich, pretože aj oni boli vás zovreli svojimi lsťami, keď vás prelsteli modlou Peorom a Kozbijou, dcerou madianského kniežaťa, svojou sestrou, ktorá bola zabitá v deň rany pre Peora. 26. kapitola Druhé sčítanie synov Izraelových A stalo sa po tej rane, že riekol hospodín Mojžišovi a Eleazárovi synovi Árona, kniaza, povediac. Spočítajte počet celej obce synov Izraelových, vo veku od 20 rokov a vyše, podľa domu ich otcov, každého, ktorý je súci ísť von do vojska v Izraelovi. Vtedy hovoril s nimi Mojžiš a Eleazár, kniaz, varbod Moábe, pri Jordáne naproti Jerichu a riekli. Spočítajte mužov vo veku od 20 rokov a vyše tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi a synom Izraelovým, ktorí vyšli z egyptskej zeme. Rúben, prvorodený Izraelov. Synovia Rúbenovi, Chanoch, z ktorého pošla Chanochovská čeliať, po Falúvovi bola Falúvovská čeliať. Po Chekronovi bola Chekronovská čeliať, po Charmim, Charmiovská čeliať to sú čelade Rúbenovcov, a bolo ich načítaných 43 730. A synovia Falúvovi Eliáb, a synovia Eliábovi Nemuel, Dátan a Abíram. To je ten Dátan a Abíram, ktorí bývali volávaní do rady obce, ktorí sa vadili na Mojžiša a na Árona v rote Kórachovej, keď sa vadili na hospodina, prečo potom otvorila zem svoje ústa a pohltila ich aj Kóracha, keď zomrela tá rota a keď strávil oheň tých 250 mužov a stali sa výstrahou. Ale synovia Kórachovi nezomreli. Synovia Simeonovi po svojich čeliadiach. Po Namuelovi bola Namuelovská čeliať. Po Jamínovi Jamínovská čeliať. Po Jachínovi Jachínovská čeliať. Po Zérachovi Zérachovská čeliať. Po Saulovi Saulovská čeliať. To sú čeliade Simeonovcov 22 200. Synovia Gádovi po svojich čeliadiach. Po Cefonovi Cefonovská čeliať. Po Chagim chagiovská čeľať, po šúnym šúniovská čeľať, po ozným ozniovská čeľať, po Érim ériovská čeľať, po arodovi arodovská čeľať, po arelim areliovská čeľať. To sú čeľade synov Gádových podľa svojich počítaných 40 500. Synovia Júdovi, Er a Onán, ale Er a Onán zomreli v kanánskej zemi. A synovia Júdovi boli po svojich čeladiach. Po Šélovi bola Šélovská čeľať, po Fáresovi Fáresovská čeľať, po Zérachovi Zérachovská čeľať. A synovia Fáresovi boli po Chekronovi Chekronovská čeľať, po Chamulovi Chamulovská čeľať. To sú čeľade Júdove podľa svojich počítaných 76 500. Synovia Izachárovi po svojich čeladiach. Tolach, od ktorého je to Lahovská čeľať, po Fuvávovi Fúnska čeliať, po Jašubovi Jašubovská čeľať, po Šimronovi Šimronovská čeľať. To sú čeľade Izachárove podľa svojich počítaných 64 300 synovia Zabulonovi po svojich čeladiach. Po Séredovi bola Séredovská čeľať, po Elonovi Elonovská čeľať, po Jechlelovi Jechlelovská čeľať. To sú čeľade Zabulonovcov podľa svojich počítaných 60 500. Synovia Jozefovi po svojich čeladiach Manases a Efraim. Synovia Manasesovi po Machírovi bola Machírovská čeľaď, a Machír splodil Gileáda. Po Gileádovi bola Gileádovská čeľaď. Toto sú synovia Gileádovi: Jezer, od ktorého je Jezerovská čeľaď, Po Chélekovi Chélekovská čeľaď, a Azriel Azrielovská čeľaď, Síchem Síchemovská čeľaď, Šemída Šemidovská čeľaď. Chéfer, chéferovská čeliať. A celá sin syn chéferov nemal synov, iba céry. Mená cer celá Boli Machla, Anoa, Chogla, Milka a Tyrca. To sú čeliade Manasésove a ich počítaných bolo 52 700. Toto sú synovia Efraimovi po svojich čeliadiach. Po Šutelachovi Šutelachovská čeľaď, po Becherovi Becherovská čeleť, po Tachanovi Tachanovská čeľaď. A toto sú synovia Šutelachovi, po Éranovi Eranovská čeľaď. To sú čelade synov Efraimových podľa svojich počítaných 32 500. To sú synovia Jozefovi po svojich čeladiach. Sinovia Benjamínovi po svojich čeladiach. Po Bélahovi Bélahovská čeľať, po Ašbélovi Ašbélovská čeľať, po Achíramovi Achíramovská čelať, po fámovi Šefufámovská čeľať, po Chúfámovi Chúfamovská čeľať. A synovia Bélahovi boli Aret a Naman, otiaľ Aredovská čeľaď, po Námanovi Námanovská čelať. To sú synovia Benjamínovi po svojich čeladiach. A ich počítaných bolo 45 600. Toto sú synovia Dánovi po svojich čeladiach. Po Šuchámovi Šuchámovská čelať. To sú čelade Dánove po svojich čeladiach. Všetkých šuchámovských čeladí podľa ich počítaných bolo. 64 400. Synovia Aseroji po svojich čeladiach. Po Jimnachovi Jimnachovská čelať, po Išvim Išvivovská čelať, po Beriahovi Beriahovská čelať, po synoch Beriahových, po Chéberovi Cheberovská čelať, po Malkielovi Malkielovská čelať. A meno céry Aserovej bolo Sáracha to sú čelade synov Aserových podľa svojich počítaných 53 400. Synovia naftaliho ho po svojich čeladiach. Po Jachcelovi Jachcelovská čeliať, po Gúnim Gúniovská čeliať, po Jacerovi Jacerovská čeliať, po Šilémovi Šilémovská čeliať. To sú čelade naftaliho po svojich čeladiach a ich počítaných bolo 45 400. To sú počítaní zo so synov Izraelových 601 730. Zem deliť losom. Koho viac? Tomu viac. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Tým bude rozdelená zem do dedičstva podľa počtu mien. Ktorého bude viacej, tomu dáš viacej dedičstva ktorého bude menej, tomu dáš menej dedičstva. Každému bude dané jeho dedičstvo podľa počtu jeho počítaných. Avšak losom bude rozdelená zem. Podľa mien pokolení svojich otcov dostanú dedičstvo. Losom bude rozdelené jeho dedičstvo medzi toho, ktorého je mnoho, i medzi toho, ktorého je málo. Leviti, rodina Áronova toto sú počítaní zo synov Lévyho po svojich čeladiach. Po Geršonovi, Geršanovská čeľaď. Po Kehátovi, Kehátovská čeľaď, Po Merárim, čeľaď Meráriho. Toto sú čeľade Lévyho. Libniovská čeľaď, Hebronovská čeľaď, Machliovská čeľaď. Mušiovská čeľať, Korchiovská čeľaď, A Kehát splodil Amrama a meno ženy Amramovej bolo Jochebeď. Bola dcérou Lévyho, ktorú porodila Lévimu, jeho žena v Egypte. A porodila Amramovi Árona, Mojžiša a Miriam, čiže Máriu, ich sestru. A Áronovi sa narodil Nádab a Abihu, Eleazar a Itamár. A Nádab a Abihu zomreli vtedy, keď obetovali cudzí oheň pred hospodinom. Ich načítaných bolo 23 tisíc, všetko to mužského pohlavia vo veku od jedného mesiaca a vyše, lebo neboli počítaní medzi synmi Izraelovými, pretože im nebolo dané dedičstvo medzi synmi Izraelovými. To sú počítaní od Mojžiša a Eleazára kniaza, ktorí počítali synov Izraelových v Arbo od Moábe pri Jordáne naproti Jerichu a medzi tými to nebolo niktorého z tamtých počítaných od Mojžiša a od Árona, kniaza, ktorí počítali synov Izraelových na púšti Sinaj. Lebo hospodin povedal o nich. Istotne pomrú tu na púšti, ani z nich nezostal niktorý, krome Kálefa, syna Jefúneho, a Jozú, syna Núnovo. 27. kapitola Cery cela sled dedičstva. Potom pristúpili céry cela syna Cheferovho, syna Gileadovho, syna Machírovho, syna Manasésovho, z čeladi Manasésa, syna Jozefovho. To sú mená jeho cer Machla, Anoa, Chogla, Milka a Tyrca a postavili sa pred Mojžišom a Eleazárom kňazom, pred kniežatami a pred celou obcov pri dveriach stánu zhromaždenia a riekli. Náš otec zomrel na púšti a on nebol v obci tých, ktorí sa boli spolčili proti hospodinovi v obci Kóracha, lebo zomrel za svoj hriech a nemal synov. Nuž prečo má byť vyhľadené meno nášho otca spomedzi jeho čelade, keď nemal syna. Daj nám vlastníctvo medzi bratmi nášho oca. A Mojžiš predložil ich vec hospodinovi. A hospodin riekol Mojžišovi takto. Správne hovoria céry celavchadove, Áno, dáš im vlastníctvo dedičstva medzi bratmi ich otca a dáš, aby prešlo dedičstvo ich otca na ne. A synom Izraelovým budeš hovoriť keby niekto zomrel a syna by nemal, dáte, aby prešlo jeho dedičstvo na jeho céru. Keby nemal ani céry, dáte jeho dedičstvo jeho bratom. A keby nemal ani bratov, dáte jeho dedičstvo bratom jeho otca. A keby jeho otec nemal bratov, dáte jeho dedičstvo jeho pokrvnému, ktorý mu je najbližší z jeho čelade a zaujme ho dedične. A bude to s synom Izraelovým za súdne ustanovenie, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Mojžiš prosí o svojho nástupcu, Jozua. A hospodin riekol Mojžišovi: Vyjdi hore na tento vrch a bárim, a víc zem, ktorú som dal synom Izraelovým. A keď ju uvidíš, budeš pripojený k svojmu ľudu i ty. Ako bol pripojený Áron, tvoj brat, pretože ste sa vzopreli proti môjmu rozkazu napúštiť syn vtedy, keď sa svárila obec, kde ste mali posvetiť pri tých vodách pred ich očami. To sú tie vody sváru v Kádeši napúštiť syn. A Mojžiš hovoril hospodinovi a riekol: Nech ustanoví hospodin Boh duchov, ducha každého tela schopného muža nad obcov, ktorý pôjde von pred nimi a ktorý bude vchádzať pred nimi, ktorý ich bude vyvádzať a ktorý ich bude vovádzať, aby nebola obec hospodinova ako ovce, ktoré nemajú pastiera. A hospodin riekol Mojžišovi, pojmi si Jozú, syna Núnovho, muža, v ktorom je duch a položíš na neho svoju ruku postavíš ho pred Eleazára, kniaza, a pred celú obec a prikážeš mu pred ich očami. A dáš na neho zo svojej slávy, aby ho poslúchali celá obec synov Izraelových. A postaví sa pred Eleazárom, kňazom, ktorý sa bude za neho dopýtovať tak, ako je obyčaj pri úrim pred hospodinom. Na jeho rozkaz výdu a na jeho rozkaz vojdu on i všetci synovia Izraelovi s ním, i celá obec. A Mojžiš učinil tak, ako mu prikázal hospodin: pojal Jozú a postavil ho pred Eleazára, kniaza, a pred celú obec, a položil svoje ruky na neho a prikázal mu tak, ako hovoril hospodin skrze Mojžiša. 28. kapitola Rôzne obeti. Ústavičná. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Prikáž synom Izraelovým a povieš im: Pozorujte na to, aby ste mi donášali môj obetný dar, môj chlieb na moje ohňové obeti, moju upokojujúcu vôňu na čas, tomu určený. A povieš im: Toto je ohňová obeť, ktorú budete donášať hospodinovi. Ročných baránkov bez vady dvoch na deň, zápalnú to obeď ústavičnú. Jedného baránka budeš obetovať ráno a druhého budeš obetovať medzi večerom. A desatinu efiemnej múky bielej na obilnú obeď zamiesenej volejí získanom tlčením, ktorého bude štvrtina hína. To je ústavičná obeď zápalná, ktorá bola pripravená na vrchu Sinaj na upokojujúcu vôňu, ohnivá to obeď hospodinovi. Jej liata obeď je štvrtina hína na jedného baránka, vo svetyni obetuj liatu obeď silného nápoja hospodinovi. A druhého baránka budeš obetovať medzi večerom. Obetovať budeš ako obilnú obeď rannú, tak i jej liatu obeď, ohňovú obeď upokojujúcej vône hospodinovi. Sobotná obeď A sobotného dňa budeš obetovať dvoch baránkov, jednoročných, bezvady a dve desatiny jemnej múky bielej zamiesenej volí, obilnou obeťou i jej liatu obeť. To je zápalná obeť, sobotná na jej sobotu, krome zápalnej obeti ustavičnej a jej liatej obeti. A na prvé dni svojich mesiacov budete obetovať zápalnú obeť hospodinovi, juncov z rožného statku dvoch a jedného barana sedem jednoročných baránkov bez vady a tridesatiny bielej múky jemnej zamiesenej volej obilnou obeťou k jednému juncovi a dve desatiny bielej múky jemnej zamiesenej volej, obilnou obeťou k jednému baranovi. A po desatine bielej múky jemnej zamiesenej volej, obilnou obeťou k jednému baránkovi, zápalná to obeť upokojujúcej vône, ohňová obeť hospodinovi. Ich liate obeťí budú toto. Pol hýna vína bude na jedného júna, tretina hýna na barana a štvrtina hýna na baránka. To je zápalná obeď mesačná v svoj mesiac a tak bude každého mesiaca v roku. A jeden kozol skôs na obeď zahrie hospodinovi, krome zápalnej obeď ustavičnej, obetovať sa bude jeho liata obeď veľkonočná obeď. Ale prvého mesiaca, 14. dňa toho mesiaca, bude veľká noc hospodinova. A 15. dňa toho mesiaca bude slávnosť, sedem dní sa budú jesť nekvasené chleby. Prvého dňa bude sveté zhromaždenie. Nebudete robiť nejakej služobnej práce robotného dňa ale budete obetovať ohňovú obeď na zápal hospodinovi juncov z ročného statku dvoch a jedného barana a sedem ročných baránkov, ktorí vám budú bez vady. A ich obilnú obeď jemnej múky bielej zamiesenej volej tri desatiny efy budete obetovať na junca a dve desatiny na barana. Po desatine budeš obetovať na jedného baránka, tých baránkov. A jedného kozla budeš obetovať na obeť za hriech pokryť na vás hriech. Krome zápalnej obete rannej, ktorá je zápalnou obeťou ústavičnou, budete obetovať tamto. To isté budete obetovať deň ako deň sedem dní chlieb ohňovej obeti upokojujúcej vône hospodinovi. Kromé zápalnej obeti ustavičnej sa bude obetovať i jej liata obeť. A 7. dňa vám bude sveté zhromaždenie. Nebudete robiť nejakej služobnej práce robotného dňa. V deň prvých plodov A v deň prvých plodov, keď budete obetovať hospodinovi obilnú obeť novú vo svojich týždňoch, tiež vám bude sveté zhromaždenie. Nebudete robiť nejakej služobnej práce robotného dňa. Budete obetovať zápalnú obeť na upokojujúcu vôňu hospodinovi juncov z rožného statku dvoch, jedného barana, sedem ročných baránkov. A ich obilnú obeď, bielej múky jemnej, zamiesenej volej, tri desatiny na jedného barana, po desatine na jedného baránka tých siedmých baránkov. Jeden kozol skôs pokryť na vás hriech, krome zápalnej obeti, ústavičnej, jej obilnej obeti obetovať to budete. Bez vady vám budú aj ich hliate obeti. 29. kapitola obeti 7. mesiaca v 10. a 15. deň. A 7. mesiaca prvého dňa toho mesiaca bude vám sveté zhromaždenie. Nebudete konať nejakej práce služobnej. Bude vám to deň trúbenia. A budete obetovať zápalnú obeť na upokojujúcu vôňu hospodínovi jedného junca z rožného statku, jedného barana, ročných baránkov sedem, bez vady, a ich obilnú obeď bielej múky jemnej, zamiesenej volej, tri desatiny na junca, dve desatiny na barana, jednu desatinu na jedného baránka a tak na všetkých siedmých baránkov. A jedného kozla skôs, obeď to za hriech, pokryť na vás hriech, krome zápalnej obeti mesačnej a jej obilnej obeti a krome zápalnej obeti ustavičnej a jej obilnej obeti a krome ich liatých obetí podľa ich obyčajného poriadku na upokojujúcu vôňu ohňovú obeť hospodinovi. A desiatého dňa toho 7. mesiaca bude vám sveté zhromaždenie a budete ponižovať svoje duše nebudete konať nejakej práce a budete obetovať hospodinovi zápalnú obeď upokojujúcu vôňu jedného junca z rožného statku, jedného barana a ročných baránkov sedem, budú vám bez vady a ich obilnú obeď bielej múky jemnej zamiesenej volej tri desatiny na junca, dve desatiny na jedného barana, po desatine na jedného baránka tých siedmých baránkov, jedného kozla z obeť obeď za hriech, krome obeti za hriech, riadného pokrývania hriechu a zápalnej obeti ustavičnej a jej obilnej obeti a ich liatých obetí. A 15. dňa 7. mesiaca bude vám sveté zhromaždenie. Nebudete robiť nejakej práce služobnej, ale budete sláviť slávnosť hospodinovi sedem dní. Budete obetovať zápalnú obeď, ohňovú obeď upokojujúcej vône hospodinovi, juncov z rožného statku 13, dvoch baranov, ročných baránkov 14, ktoré budú bez vady. Aj ich obilnú obeď, bielej múky jemnej, zamiesenej volej, tri desatiny na jedného junca, a tak na všetkých 13 juncov. Dve desatiny na jedného barana a tak na oboch baranov. Po desatine na jedného baránka a tak na všetkých 14 baránkov. A jedného kozla skôs, kôs, obeď za hriech, krome zápalnej obeti ustavičnej, jej obilnej obeti a jej liatej obeti. A druhého dňa budete obetovať Juncov z rožného statku 12, dvoch baranov ročných baránkov 14, bez vady. Ich obilnú obeť, výhliate obeti, na Juncov, baranov a baránkov podľa ich počtu a podľa obyčajného poriadku a jedného kozla skôs, obeťou za hriech, krome zápalnej obeti ústavičnej a jej obilnej obeti a ich liatých obetí. A tretieho dňa jedenásť juncov, dvoch baranov a ročných baránkov štrnásť bez vady. Ich obilnú obeť a ich liate obeti na juncov, baranov a baránkov podľa ich počtu a podľa obyčajného poriadku a jedného kozla obeťou za hriech Krome zápalnej obeti ustavičnej a jej obilnej obeti a jej liatej obeti. A štvrtého dňa desať juncov, dvoch baranov, ročných baránkov 14 bez vady, ich obilnú obeť a ich liaté obeti na juncov, baranov a baránkov podľa ich počtu a podľa obyčajného poriadku a jedného kozla skôs obeťou za hriech krome zápalnej obeti ustavičnej, krome jej obilnej obeti a jej liatej obeti. A 5. dňa 9 juncov dvoch baranov ročných baránkov 14 bez vady, ich obilnú obeť a ich liate obeti na juncov, baranov a baránkov podľa ich počtu a podľa obyčajného poriadku a jedného kozla obetev za hriech krome zápalnej obeti ustavičnej a jej obilnej obeti a jej liatej obeti. Až 6. dňa 8 juncov, dvoch baranov, ročných baránkov 14, bez vady. Ich obilnú obeť a ich liate obeti na juncov, baranov a baránkov podľa ich počtu a podľa obyčajného poriadku a jedného kozla obeťou za hriech krome zápalnej obeti ustavičnej, krome jej obilnej obeti a jej liatých obetí. A siedmeho dňa sedem juncov, dvoch baranov, ročných baránkov 14 bez vady. Ich obilnú obeť a ich liaté obeti na juncov, baranov a baránkov podľa ich počtu a podľa ich obyčajného poriadku. A jedného kozla – obeťou za hriech, krome zápalnej obeti ústavičnej, krome jej obilnej obeti a jej liatej obeti. V 8. dňa budete mať slávnostné zhromaždenie, nebudete robiť nejakej práce služobnej a budete obetovať zápalnú obeť, ohňovú obeť upokojujúcej vône hospodinovi, jedného junca, jedného barana, ročných baránkov sedem bez vady, ich obilnú obeť a ich liaté obeti na junca, barana a baránkov podľa ich počtu a podľa obyčajného poriadku. A jedného kozla obeťou za hriech, krome zápalnej obeti ustavičnej a jej obilnej obeti a jej liatej obeti. To budete obetovať hospodinovi na svoje pravidelne sa opakujúce dni slávnostné, krome toho, čo budete obetovať zo svojich sľubov a zo svojich dobrovoľných obetí, čo do svojich zápalných obetí, svojich obilných obetí, svojich liatých obetí, alebo konečne čo do svojich pokojných obetí. 30. kapitola Sľub muža. A Mojžiš povedal synom Izraelovým všetko tak, ako to jemu prikázal hospodin. A Mojžiš hovoril hlavám pokolení synov Izraelových a riekol. Toto je to, čo prikázal hospodin. Keby muž sľúbil hospodinovi sľub, alebo keby prísahov zaviazal svoju dušu na niečo, nezruší svojho slova. Všetko, ako čo vyšlo z jeho úst, tak učiní. Sľub osoby ženského pohľavia a keby žena slúbila hospodinový sľub a zaviazala by sa nejakým záväzkom v dome svojho otca vo svojej mladosti, a keby jej otec počul jej sľub a jej záväzok, ktorým zaviazala svoju dušu a mlčal by jej na to, stáť budú všetky jej sľuby a bude stáť i každý záväzok, ktorým zaviazala svoju dušu ale keby jej bránil jej otec toho dňa, ktorého to počul, nebude stáť niktorý jej sľub ani záväzok, ktorým zaviazala svoju dušu a hospodin jej odpustí, lebo jej zabránil jej otec. Ak je vydatá za muža a má svoje sľuby na sebe, alebo keby niečo nerozmyslene vyriekli jej rty, čím by zaviazala svoju dušu a počul by to jej muž a mlčal by jej toho dňa, ktorého to počul, stáť budú jej sľuby i jej záväzky, ktorými zaviazala svoju dušu, stáť budú. Ale keby toho dňa, ktorého to počuje jej muž, jej to zbraňoval a zrušil by jej sľub, ktorý vzala na seba, i to, čo nerozmyslenie vyriekli jej rty, čím zaviazala svoju dušu, Hospodin jej odpustí. A čo do sľubu vdovy alebo zahnanej, všetko, čím by zaviazala svoju dušu, stáť bude u nej. Ale keby sľúbila v dome svojho muža, alebo keby nejakým záväzkom zaviazala svoju dušu s prísahou, a keby to počul jej muž, a mlčal jej, nezbraňoval jej, stáť budú všetky jej sľuby a každý záväzok, ktorým zaviazala svoju dušu, stáť bude. Ale keby ich zrušil jej muž toho dňa, ktorého ich počul, nebude stáť nič z toho, čo vyšlo cez jej rty, čo do jej sľubov a čo do nejakého záväzku jej duše. Jej muž ich zrušil a hospodin jej odpustí. Čo do akéhokoľvek sľubu, alebo čo do akejkoľvek prísahy nejakého záväzku trápiť dušu, jej muž to postaví, alebo jej muž to zruší. Ale ak mlčal jej muž od dňa k dňu, vtedy potvrdil všetky jej sľuby alebo všetky jej záväzky, ktoré sú na nej potvrdil ich, lebo jej mlčal toho dňa, ktorého to počul. A keby ich potom neskoršie zrušil, keď ich už počul, poniesie jej neprávosť. To sú ustanovenia, ktoré prikázal hospodin Mojžišovi o veciach medzi mužom a jeho ženou, medzi otcom a jeho dcérou v jej mladosti v dome jej otca. 31. kapitola Porážka Madianov A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Pomsti synov Izraelových na Madianoch potom budeš pripojený k svojmu ľudu. Vtedy hovoril Mojžiš ľudu a riekol, vy zbrojte si spomedzi seba mužov do vojny a pôjdu na Madiana dať na neho pomstu hospodinovu. Po tisíci mužov z pokolenia zo všetkých pokolení Izraelových vyšlete do vojny. A tak boli vydaní z tisícov Izraela po tisíci z každého pokolenia spolu 12 tisíc vyzbrojených do vojny. A teda ich vyslal Mojžiš tisíc mužov na jedno pokolenie do vojny ich a Pinchasa, syna Eleazára, kniaza, do vojny a sveté nádoby i trúby na trúbenie v jeho ruke. A viedli vojnu proti Madianovi tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi a pobili všetkých mužského pohľavia. Pobili aj madiánskych kráľov medzi inými ich pobytými Eviho, Rekema, Cúra, Chúra a Rebu. Piatich madiánskych kráľov, aj Baláma, syna Beorovho, zabili mečom. A synovia Izraelovi zajali ženy Madianov, aj ich drobné deti, a všetkých ich hovedá, aj všetok ich dobytok, aj všetok ich majetok ulúpili a všetkých mestá, v ktorých bývali, i všetky ich hrady popálili ohňom. A pobrali všetku korisť i všetko, čo sa dalo vziať na ľuďoch i na hovedách. A doviedli zajetých k Mojžišovi a Eleazárovi kniazovi a gobci synov Izraelových dopraviac i pobrané i korisť do tábora, do Arbód Moába, ktoré je pri Jordáne naproti Jerichu. Zvodné ženy modlárske pobité. Očistenie sa. A vyšli Mojžiš a Eleazár kniaz i všetky kniežatá obce oproti ním von za tábor. Ale Mojžiš sa rozhneval na vodcov vojska, na tisícníkov a stotníkov, ktorí prichádzali z borby toho boja. A Mojžiš im povedal, či ste zachovali všetky ženy živé, hľa, Veď oni boli synom Izraelovým na radu Balámovu pokušením, aby ich zviedli do hriechu proti Hospodinovi pre vec modly Peora, pre ktorú príčinu potom prišla tá porážka na obec Hospodinovu. Preto teraz pobite všetko mužského pohlavia medzi deťmi a zabite aj každú ženu, ktorá poznala muža čo do súlože s mužským pohlavím. A všetky deti medzi ženami, ktoré nepoznali súlože mužského pohlavia, zachovajte si živé. A vy táborte vonku za táborom sedem dní. Každý, ktorý ste niekoho zabili, ako i každý, ktorý ste sa dotkli zabitého, očistevať sa bude od hriechu tretieho dňa i siedmeho dňa, vy i vaše zajaté tak tiež očistíte od hriechu i každé rúcho, i každú vec z kože, i všetko, čo je spravené z kozej srsti, ako i každú vec z dreva. A Eleazár kniaz povedal vojakom, ktorí boli išli do boja. Toto je ustanovenie zákona, ktoré prikázal hospodin Mojžišovi. Avšak zlato, striebro, meď, železo, cín a olovo, každú vec, ktorá vojde bez škody do ohňa, prepustíte cez oheň a bude čistá, lenže vodou oddelenia na očistovanie očistí sa od hriechu. A všetko, čo neznesie ohňa, prepustíte cez vodu. A siedmeho dňa operiete svoje rúcha a budete čistí a potom vojdete do tábora. Korisť spočítaná a rozdelená. A hospodin riekol Mojžišovi, Spočítaj sumu vzatého do zajatia z ľudí aj z hoviat, ty a Eleazár, kniaz i hlavy otcov obce. A rozdelíš koriste na poli medzi tých, ktorí sa boli chopili boja, ktorí boli vyšli do vojny a medzi celú ostatnú obec. Potom vyzdvihneš dávku pre hospodina od bojovníkov, ktorí boli vyšli do vojny. Jednu dušu z 500, z ľudí, z rožného statku, zo slov i z drobného dobytka. Z ich polovice to vezmete a dáš to Eleazárovi, kniazovi, obeď pozdvihnutia ja hospodinovu. A z polovice koristi synov Izraelových vezmeš jedno zajaté z 50 z ľudí, z rožného statku, zo slov a z drobného dobytka, zo všetkých hoviat a dážich levitom, ktorí strážia stráž príbytku hospodinovho. A Mojžiš a Eleazár kňaz urobili tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A bolo koristi zvýšenej zlúpeže, ktorú ulúpil ľud čaty. Drobného dobytka 675 tisíc, rožného statku 72 tisíc, Oslov 61 tisíc a ľudských duší zo žien, ktoré nepoznali súlože s mužským pohlavím všetkých duší bolo 32 tisíc. A polovice podielu tých, ktorí boli vyšli do vojny, bolo čo do počtu drobného dobytka 337 500. A dávky pre hospodina bolo z drobného dobytka 675 a rožného statku bolo 36 tisíc a ich dávka pre hospodina 72 kusov. Oslov 30 500 a ich dávka pre hospodina 61 kusov. Ľudských duší bolo 16 tisíc a ich dávka pre hospodina 32 duší. A Mojžiš dal dávku Obeď to pozdvínutia hospodinovu Eleazárovi kniazovi tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A z polovice synov Izraelových, ktorú vzal Mojžiš od mužov, ktorí bojovali. A polovice koristi obce bolo z drobného dobytka 337 500, rožného statku 36 000, oslov 30 500, a ľudských duší 16 tisíc, a teda Mojžiš vzal z polovice synov Izraelových jedno zajaté z 50, z ľudí i z hoviat a dal ich levitom, ktorí strážili stráž príbytku hospodinovho, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Obeď vojvodcov z vďaky. Potom pristúpili k Mojžišovi vojvodcovia, ktorí boli ustanovení nad tisícami vojska, tisícníci a stotníci, a riekli Mojžišovi: Tvoji služobníci spočítali sumu bojovníkov, ktorí boli v našej ruke a nechýba z nás ani jeden. Preto obetujeme obetný dar Hospodinovi, každý z toho, čo ktorý dostal, už či zlatú nádobu, či záponu na nohu či náramok, či prsteň, či náušnice a či retiasku, pokryť hriech na našich dušiach pred hospodinom. A Mojžiš a Eleazár kniaz vzali od nich zlato, všelijaké klenoty, umele vypracované. A bolo všetkého zlata tej obeti pozdvihnutia, ktorú obetovali hospodinovi 16 750 čeklov od tisícnikov a stotníkov. Mužovia vojska totiž ulúpili každý sebe. A teda vzal Mojžiš a Eleazár kniaz zlato od tisícníkov a stotníkov a vniesli ho do stánu zhromaždenia na pamiatku synom Izraelovým pred hospodinom. 32. kapitola Synovia Rúbenovi, Gádovi a polovica synov Manasesových dostanú dedičstvo v predjordánii a synovia Rúbenovi a synovia Gádovi mali mnoho dobytka, náramne mnoho. A keď videli zem jazer a zem Gileát, že hľa to miesto je príhodné miesto pre dobytok, prišli synovia Gádovi a synovia Rúbenovi a riekli Mojžišovi a Eleazárovi kniazovi i kniežatám obce takto. Atarot, Dýbon, Jazer, Nimra, Hešbon, Elalech, Sebám, Nebo a Beon, zem to, ktorú zbil hospodín pred dobcov Izraelovou, je zem príhodná pre dobytok a tvoji služobníci majú dobytok. A ešte riekli, ak sme našli milosť v tvojich očiach, nech sa dá tá zem tvojim služobníkom do državia, nevoď nás za Jordán. Mojžiš ich karhá a vystriha. Na to riekol Mojžiš synom Gádovým a synom Rúbenovým. Či jazda vaši bratia pôjdu do boja a vy budete tu sedieť? Nuž prečo zdržate a odvraciate srdce synov Izraelových, aby neprešli do zeme, ktorú im dal hospodin? Tak urobili vaši otcovia, keď som ich bol poslal z Kádež Barné, aby prehliadli zem. Zašli hore až po dolinu Leškol a videli zem, zdržali a odvrátili srdce synov Izraelových, aby neišli do zeme, ktorú im dal hospodin. A preto sa toho dňa rozpálil hnev hospodinov, takže prisahal povediac. Prisahám, že mužovia, ktorí vyšli hore z Egypta vo veku od 20 rokov a vyše, neuvidia zeme, ktorú som prísahou zasľúbil Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi, lebo ma nenasledovali celé. Krome Kálefa, syna Jefúneho, Kenezeja a Jozú, syna Núnovho, lebo celé nasledovali hospodina. A rozpálil sa hnev hospodinov na Izraela a spôsobil to, aby sa potulovali po púšti 40 rokov, dokiaľ nevyhynulo všetko to pokolenie, ktoré robilo to, čo je zlé v očiach hospodinových. A hľa, vy ste nastúpili na miesto svojich otcov plemeno hriešných mužov, aby ste ešte pridávali na páľu hnevu hospodinovho proti Izraelovi. Lebo sa odvraciate späť, nenasledujúc ho, a on ho zase len nechá na púšti a budete príčinou skazy všetkého tohoto ľudu. Žiadatelia sľubujú vernosť. Vtedy pristúpili k nemu a riekli, len ohrady tu vystavíme pre svoj dobytok a mestá pre svoje deti a my sa rýchle vyzbrojíme a pôjdeme pred synmi Izraelovými, dokiaľ ich nedovedieme na ich miesto a naše deti budú bývať v ohradených mestách pre nepriateľských obyvateľov zeme. Nevrátime sa do svojich domov, dokiaľ nezdedia synovia Izraelovi každý svojho dedičstva. Lebo nedostaneme s nimi dedičstva za Jordánom, alebo tam ďalej keď sa nám dostane naše dedičstvo za Jordánom na východ. Vtedy im povedal Mojžiš: Ak učiníte tú vec, ak sa ozbrojíte a pôjdete pred hospodinom do boja, a prejde vám každý ozbrojený cez Jordán pred hospodinom a zostane tam, dokiaľ nevyženie svojich nepriateľov od svojej tváre, a dokiaľ nebude zem podmanená pred hospodinom, a len potom sa vrátite, Budete bez viny pred hospodinom a pred Izraelom, a tak vám bude táto zem dedičným državým pred hospodinom. Ale ak myslíte, že neučiníte tak, vtedy hľa, zhrešili ste proti hospodinovi a poznajte svoj hriech, ktorý vás nájde. Vystavte si mestá pre svoje deti a stáje pre svoj dobytok a to, čo vyšlo z vašich úst, učinite. A synovia Gádovi a synovia Rúbenovi odpovedali Mojžišovi a riekli: Tvoji služobníci učinia tak, ako rozkazuje náš pán. Naše deti, naše ženy, náš dobytok a všetky naše hovedá budú tam v mestách Gileáda a tvoji služobníci prejdú každý ozbrojený do vojny, idúc pred hospodinom do boja tak, ako hovorí náš pán. Mojžiš nariaduje o nich Eleazárovi. A Mojžiš prikázal o nich Eleazárovi kniazovi a Jozuovi synovi Núnovmu, i hlavám otcov pokolení synov Izraelových. A Mojžiš im povedal: Ak prejdú synovia Gádovi a synovia Rúbenovi s vami Jordán, každý ozbrojený do boja idúc pred hospodinom, a keď už bude zem podmanená pred vami, dáte im zem gileát do dedičného državia. Ale keby neprešli ozbrojení s vami, dostanú državie medzi vami v zemi kanána. Na to odpovedali synovia Gádovi a synovia Rúbenovi a riekli: To, čo hovoril hospodin tvojim služobníkom, tak to učiníme my prejdeme ozbrojení pred hospodinom do zeme Kanána a naše državie nášho dedičstva bude tu za Jordánom. Obdržané dedičstvo A takým dal Mojžiš synom Gádovým a synom Rúbenovým a polovici pokolenia Manasésa, syna Jozefovho, kráľovstvo Síchona, amorejského kráľa a kráľovstvo Óga, bázanského kráľa zem i s jej mestami v hraniciach mestá zeme dookola. A synovia Gádovi vystavili Dýbon, Atarót a Aroer. A Atarót Šofan, Jazer ajogbehu, abed Nimru a Bed Cháran. Ohradené mestá i stáje pre drobný dobytok a synovia Rúbenovi vystavili Hešbon, Elale a Kiriatajm. A nebo a Bálmeon, premeniac im mená, i Sibmu, a dali iné mená mestám, ktoré vystavili. Potom odišli synovia Machíra, syna Manasésovho, do Gileáda a vzali ho a hnali Amoreja, ktorý býval v ňom. A Mojžiš dal Gileád Machírovi, synovi Manasésovmu, a býval v ňom. A Jair, syn Manasésov, išiel a zaujal ich dediny a nazval ich dedinami Jairovými. A Nóbach išiel a zaujal Kenát a jeho mestečká a pomenoval ho Nóbachom svojim menom. 33. kapitola 42 pochodov synov Izraelových. Toto sú pochody synov Izraelových, ktorí vyšli z egyptskej zeme po svojich zástupoch pod správou Mojžiša a Árona. A Mojžiš spísal ich východiská podľa ich pochodov, ktoré konali na rozkaz Hospodinov a teda toto sú ich pochody podľa ich východísk. Najprv sa rušali z Ramzesa 1. mesiaca 15. dňa toho 1. mesiaca. 15. dňa toho 1. mesiaca. Na druhý deň po Veľkej noci vyšli synovia Izraelovi vysokou rukou pred očami všetkých egyptianov. A egyptiania vtedy pochovávali tých, ktorých pobil hospodin, medzi nimi všetkých prvorodených, aj na ich bohoch, vykonal hospodín súdy. A synovia Izraelovi sa rušali z Ramzesa a položili sa táborom v Sukóte. A keď odišli zo Sukóta, táborili v Étame, ktoré je na pokraji púšte. A keď odišli z Étama, zase sa obrátili k Pi Hachirótu, ktoré je naproti Bál Cefonu a táborili pred Migdolom a keď odišli spred Hachirota, išli stredom mora na púšť, a keď ušli cesty troch dní po púšti Étame, táborili v Mare. A keď odišli z Mary, prišli do Élima. E a v Élime e bolo dvanásť pramenných studní vody a sedemdesiat paliem a táborili tam. A keď odišli z Élima, e táborili pri Červenom mori a keď odišli od Červeného mora, táborili na púšti Sín. A keď odišli z púšte Sín, táborili v Dovke. A keď odišli z Dovky, táborili v Alúši. A keď odišli z Alúša, táborili v Refidíme a tam nemal ľud vody na pitie. A keď odišli z Refidíma, táborili na púšti Sinaj. A keď odišli z púšte Sinaj, táborili v Kybrod Hatáve. A keď odišli z Kybrod Hatávy, táborili v Chaceróte. A keď odišli z Chaceróta, táborili v Retme. A keď odišli z Retmy, táborili v Rimon Páreci. A keď odišli z Rimon Páreca, táborili v Libne. A keď odišli z Libny, táborili v Rise. A keď odišli z Risy, táborili v Keheláte a keď odišli z Keheláty, táborili na vrchu Šáfer. A keď odišli z vrchu Šáfer, táborili v Charáde. A keď odišli z Charády, táborili v Makelote. A keď odišli z Makelota, táborili v Táchate. A keď odišli z Táchata, táborili v Tárachu. A keď odišli z Tárachu, táborili v Mitke. A keď odišli z Mitky, Táborili v Hašmone. A keď odišli z Hašmony, táborili v Moserote. A keď odišli z Moserota, táborili v Bene jakane. A keď odišli z Bene jakana, táborili v Chorgitgáde. A keď odišli z Chorgitgáda, táborili v Jodbate. A keď odišli z Jodbaty, táborili v Abrone. A keď odišli za brony, táborili v Ecion Gábere. A keď odišli z Ecion Gábera, táborili na púšti Cin, a to je Kádeš. A keď odišli z Kádeša, táborili na vrchu hor, na pohraničí zeme Edomovej. A Áron kňaz vyšiel na vrch hor na rozkaz hospodinov a tam zomrel v 40. roku po výdení synov Izraelových z egyptskej zeme 5. mesiaca, prvého dňa toho mesiaca. A Áronovi bolo 123 rokov, keď zomrel na vrchu hore. A počul i Kananej, kráľ Áradu, ktorý býval na juhu kananejskej zemi, že idú synovia Izraelovi. A keď odišli z vrchu hora, táborili v Calmone. A keď odišli z Calmony, táborili vo Fúnone. A keď odišli z Fúnona, táborili v Obote. A keď odišli z Obota, táborili na Vrškoch a Bárim, na hranici Moabovej. A keď odišli z Vrškov, táborili v Dýbon Gáde. A keď odišli z Dýbon Gáda, táborili v Almon Diblatajme. A keď odišli z Almon Diblatajmi, táborili na Vrchoch a várim oproti nébu a keď odišli z vrchov Abárim, táborili v Arbót Moábe pri Jordáne naproti Jerichu. A pri Jordáne táborili od Betiešimota až po ábel tým v Arbót Moábe. Rozkaz hospodinov vyhnať Kananejov A hospodin hovoril Mojžišovi v Arbót Moábe pri Jordáne naproti Jerichu a riekol hovor synom Izraelovým a poviežím. Keď prejdete cez Jordán do zeme Kanána, vyženiete všetkých obyvateľov zeme spred svojej tváre a zahubujte všetky ich modlárske obrazy, aj všetky ich liate obrazy, skazíte a zničíte všetky ich výšiny. A zaujmete zem dedične a budete bývať v nej, lebo vám som dal zem, aby ste ňou vládli dedične a rozdelíte si zem do dedičstva losom podľa svojich čeladí, takže tomu, ktorého bude viacej, dáte viacej jeho dedičstva a tomu, ktorého bude menej, dáš menej jeho dedičstva. Miesto, na ktoré komu výjde los, to bude jeho. Podľa pokolení svojich otcov dostanete dedičstvo. Vyhnať Kananeja ale ak nevyženiete obyvateľov zeme spred svojej tváre, stane sa to, že tí, ktorých ponecháte z nich, budú trňmi vo vašich očiach a bodliakmi vo vašich bokoch a budú vás sužovať na zemi, v ktorej budete bývať. A stane sa, že to, čo som mienil učiniť im, učiním vám. 34. kapitola hranice zasľúbenej zeme. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, prikáž synom Izraelovým a poviežím, im, keď vojdete do zeme Kanána, to je tá zem, ktorá vám pripadne do dedičstva zem Kanána podľa svojich hraníc. Južná strana vám bude odpúšte syn popri území Edomovom. A južná hranica vám bude od konca slaného mora na východ a hranica sa vám obráti od juhu hore svahu a krabím, a prejde do Cina a bude mať svoje východiska južne od Kádež Barné a vyjde do Chacaradára a odtiaľ prejde do Akmony. A hranica sa obráti z Akmony k egyptskému potoku a bude sa tiahnuť na západ a vyjde k moru. A čo do západnej hranice budete mať veľké more. To bude hranicou. To vám bude západnou hranicou. A toto vám bude severnou hranicou. Od veľkého mora vyznačíte si vrch hor. Od vrchu hor si vyznačíte hranicu až ta, kde sa vchádza do Hamatu a hranica sa bude končiť pri Cedáde. A odtiaľ vyjde hranica do Zifróna a bude sa končiť pri Chacarenáne. To vám bude severnou hranicou. A konečne si vyznačíte za hranicu na východ od Chacarenána do Šefáma. A zo Šefáma pôjde hranica dolu do Rybly, od východu a ina. Potom pôjde hranica dolu a bude siahať až ku strane mora Kineret na východ. A hranica pôjde dolu k Jordánu a bude sa končiť pri Sladnom mori to vám bude tá zem podľa svojich hraníc dokola. A Mojžiš prikázal synom Izraelovým a riekol, toto je tá zem, ktorú dostanete do dedičstva losom, ktorú prikázal hospodín dať s deviatim pokoleniam a polovici pokolenia Manasesovho. Lebo pokolenie synov Rúbenových podľa domu svojich odcov a pokolenie synov Gádových podľa domu svojich odcov už vzali, aj polovica pokolenia Manasejcov už vzali svoje dedičstvo. Dve pokolenia a polovica pokolenia vzali svoje dedičstvo za Jordánom, naproti Jerichu, na východ, na východ slnka. Mužovia, ktorí mali deliť zem. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, toto sú mená mužov, ktorí vám rozdelia zem do dedičstva. Eleazár kniaz a Jozua, syn Núnov. A priberiete po jednom kniežati z každého pokolenia, aby spolu s vami rozdelili zem do dedičstva. A toto sú mená tých mužov za pokolenie Júdovo. Kálev, syn Jefuneho, za pokolenie synov Simeonových, Šemuel, syn Amihúdov, za pokolenie Benjamínovi, Elidát, syn Kislonov. za pokolenie synov Dánových, knieža, Buky, syn Jogliho, za synov Jozefových, za pokolenie synov Manazésových, knieža Chaniel, syn Efodov za pokolenie synov Efraimových knieža Kemuel, syn Šiftánov, za pokolenie synov Zabulonových knieža Elicáfan, syn Parnáchov, za pokolenie synov Izachárových knieža Paltiel, syn Azánov, za pokolenie synov Aserových knieža Achihút, syn Šelomiho a za pokolenie synov Naftaliho, knieža Pedahel, syn Amihúdov. To sú tí, ktorým prikázal hospodin, aby rozdelili synom Izraelovým dedičstvo v kananejskej zemi. 35. kapitola Mestá Levitov A hospodin hovoril Mojžišovi v Arbód Moábe pri Jordáne naproti Jerichu a riekol. Prikáž synom Izraelovým, aby dali levitom z dedičstva svojho državia mesta na bývanie, aj obvod pre mestá v okolních dáte levitom. A mestá im budú na bývanie a ich obvody budú pre ich hovedá a pre ich majetky a pre všetky ich zvieratá. A obvody miest, ktoré dáte levitom, budú takéhoto rozsahu. Od múra mesta a navonok, budú na tisíc lakťov dookola. A teda nameriate vonku za mestom stranu na východ 2000 lakťov a stranu na juh 2000 lakťov a stranu na západ 2000 lakťov a stranu na sever 2000 lakťov a mesto bude v prostriedku. To im budú obvody miest. A okrem miest, ktoré dáte levitom, tých šesť útočištných miest, ktoré dáte na to, aby sa do nich do niektorého utiekol ten, kto niekoho zabil, dáte im ešte 42 miest. Všetkých miest, ktoré dáte Levitom, bude 48 miest aj z ich obvodmi. A mestá, ktoré dáte z državia synov Izraelových, dáte tak, že od toho, kto dostal viacej, vezmete viacej a od toho, kto dostal menej, vezmete menej. Každý dá levitom zo svojich miest podľa veľkosti svojho dedičstva, ktoré ktorí zdedili. Útočištné mestá 6 A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Hovor synom Izraelovým a poviežím Keď prejdete Jordán a vojdete do kananejskej zeme, Vyznačíte si mesta, ktoré vám budú útočištnými mestami, kam sa utečie vrah, ten, kto niekoho zabil z nedopatrenia. A tie mesta vám budú útočišťom pred pomstiteľom, aby nezomrel vrah, dokiaľ by nestál pred obcov na súd. A teda z miest, ktoré dáte, budete mať šesť útočištných miest. Tri mesta dáte za Jordánom a tri mesta dáte v kananejskej zemi to budú útočištné mestá. Pre synov Izraelových, pre pohostína i pre príchod z jeho medzi nimi bude tých šesť miest útočišťom, aby sa ta utiekol každý, kto by zabil niekoho z nedopatrenia. Ustanovenia o vrahoch A keby niekto udrel niekoho železným nástrojom tak, že by zomrel, je vrah. Taký vrah zomrie. A keby niekto udrel niekoho kameňom z ruky, od ktorého môže zomrieť človek a zomrel by, je vrah. Taký vrah zomrie. Alebo keby ho udrel nejakým dreveným nástrojom z ruky, od ktorého môže zomrieť človek a zomrel by, vrah je, taký vrah zomrie. Sám pomstiteľ krvi zabije vraha. Keď ho niekde pristihne, ten ho zabije. A keby niekto z nenávisti sotil niekoho, alebo by hodil niečo na neho úmyselne a zomrel by, alebo keby ho z nepriateľstva udrel svojou rukou tak, že by zomrel, istotne zomrie ten, kto ho tak udrel, je vrah. Pomstiteľ krvi zabije vraha, keď ho stretne. Ale keby ho sotil z nenazdania, bez nepriateľstva, alebo keby hodil na neho nejakú vec, nech už by bola akákoľvek bezúmyslu, alebo keby ho nevidel a spustil by na neho nejaký kameň, od ktorého by mohol zomrieť človek a zomrel by, a nebol by mu býval nepriateľom, ani by nebol hľadal jeho zlého, vtedy rozsúdi obec medzi tým, kto zabil, a medzi pomstiteľom krvi podľa týchto súdov a obec vytrhne takého vraha z ruky pomstiteľa krvi a navrátia ho totiž obec do mesta jeho útočišťa, do ktorého sa bol utiekol a bude bývať v ňom až do smrti najvyššieho kniaza, ktorého pomazali svetým olejom. Ale keby sa opovážil vrah a vyšiel by zachotár mesta svojho útočišťa, do ktorého sa utiekol, a pomstiteľ krvi by ho našiel vonku za chotárom mesta jeho útočišťa a tam by zabil pomstiteľ krvi vraha, nemá viny na krvi, lebo má bývať v meste svojho útočišťa až do smrti najvyššieho kniaza a len po smrti najvyššieho kniaza navráti sa vrah do zeme svojho državia. A toto vám bude súdnym ustanovením po vašich pokoleniach – vo všetkých vašich bydliskách. Ktokoľvek by zabil človeka podľa svedectva svetkov, zabijú vraha. Ale jeden svedok nebude môcť svedčiť proti niekomu tak, aby zomrel. A nevezmete výplaty za dušu, za život vraha, ktorý súc nešľachetný jeho den smrti, ale dozaista zomrie. Ani nevezmete výplaty za útek do mesta jeho útočišťa tak, aby sa vrátil a býval v zemi, dokiaľ nezomrie kňaz, Aby ste nepoškvrnili zeme, v ktorej ste, lebo taká krv by poškvrnila zem. A takej zemi sa ničím iným nepokrie hriech za krv, ktorá bola vyliata v nej, iba krvou toho, kto ju vylial. A preto nezanečistíš zeme, v ktorej bývate, a v prostred, ktorej prebývam ja, lebo ja, hospodín, prebývam uprostred synov Izraelových. 36. kapitola O výdaji a dedičstve cer celavchadových A pristúpili predáci otcov čelade synov Gileáda, syna Machíra, syna Manasésovho, z čelade synov Jozefových a vraveli pred Mojžišom a pred kniežatami hlavami to odcov, synov Izraelových, a riekli, hospodin prikázal môjmu pánovi dať synom Izraelovým zem do dedičstva losom a taktiež bolo prikázané môjmu pánovi od hospodina, aby dal dedičstvo celá vchada nášho brata, jeho céram. A keby sa stalo, že by sa vydali za niektorého zo synov iných pokolení synov Izraelových, vtedy bude odňaté ich dedičstvo od dedičstva našich otcov a bude pridané k dedičstvu pokolenia, do ktorého by vydali a bude odňaté od podielu nášho dedičstva, ktorý sa nám dostal losom. A keď budú mať synovia Izraelovi rok plesania, pridané bude ich dedičstvo k dedičstvu pokolenia, do ktorého by sa vydali a tak bude ich dedičstvo odňaté od dedičstva pokolenia našich otcov. Vtedy prikázal Mojžiš synom Izraelovým na rozkaz hospodinov a riekol. Dobre hovorí pokolenie synov Jozefových. Toto je to, čo prikázal hospodin o cérach celavchadových, povediac, nech sa vydajú za toho, za koho sa im ľúbi, ale vydať sa vydajú len do niektorej čelade pokolenia svojich otcov. A nebude prechádzať dedictvo synov Izraelových z pokolenia na pokolenie, ale nech každý zo synov Izraelových lnú k dedictvu pokolenia svojich otcov. A každá dcéra, ktorá zdedí dedictvo v niektorom z pokolení synov Izraelových, vydá sa za niekoho z čelade pokolenia svojho otca, aby vyvlastnili synovia Izraelovi každý dedictvo svojich otcov. A tak neprejde dedičstvo z pokolenia na iné pokolenie, ale každý budú lnúť ku svojmu dedictvu všetky pokolenia synov Izraelových. A céry v urobili tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. Lebo machla Tyrca, a Chogla, Milka a Noa, céry celavchadové, vydali sa za synov svojich strícov. Vydali sa do rodín z čeľadí synov Manasésa, syna Jozefovho, a tak zostalo ich dedictvo pri pokolení čelade ich otca. To sú prikázania a súdy, ktoré prikázal Hospodin skrze Mojžiša synom Izraelovým v Arbot Moábe, pri Jordáne naproti Jerichu.